Hneď na úvod odozdám slovo organizátorovi, pánovi inžinierovi Torovi Železníkovi za občianske združenie Ľudia za rovnosť a prosperitu. A teda aj s otázkou, kto je vlastne organizátorom tohto semináru, že čo to je za občianske združenie, lebo je to pomerne takisto nové združenie. Ďakujem pekne za slovo. Dovolte sa všetkých privítam na dnešnom seminári. Naše občianske združenie s názvom Ľudia za rovnosť a prosperitu síce nie je celkom nové, je zaregistrované asi 2 roky. A vlastne dovolte som predstavil svojich kolegov, občianske združenia, ktorí boli spoluzakladateľmi Ľudia pravici, pán inžinier Peter Buško, pán Patrik Zvonár, to sa tak ukáže. Sme v podstate skupina nadšencov, občanov tejto republiky, ktorí sme sa dali spôsobom do tohto zatiaľ trojspolku, ktorý dúfam, že sa čoskoro rozrastie. Z jedného dôvodu, pretože prešli sme rôznymi etapami života, či už podnikaní alebo v rámci nejakých osobných aktivít. A ako sme tak voľne diskutovali možno už roky dozadu, sme si povedali, že síce tá naša spoločnosť za tých 25 rokov spravila veľa krokov dopredu, ale dá sa povedať, že ešte máme veľké rezervy a treba veľa vecí doľadiť. A to, čo nám najviac eskalovalo, ako sú teda pojmy, tá rovnosť. Rovnosť šancí a z toho plynúca aj prosperita. Takže preto aj ten názov Ľudia za rovnosť a prosperitu. Vlastne my s nám kolegom Buškom sa poznáme už 15 rokov. Poznáme zrovna spôsobili na Transpetrole, kde sme takisto dnesli možno dať sa pár úsporných opatrení, ktoré týmto podnik naštartovali. Celkom úspešne po určitom takom nevydarenom období s kolegom Patrikom Zvonárom, kde sa spoznali v rámci nejakých aktivít v rámci podnikania, takých príjemnejších, mali sme spoločnú vinotéku, takže prešli sme aj týmto segmentom, petrochémie cez vínko. Ale to je jedna vec, čo nás spája, ten názor a ten pohľad na ten život a tie problémy, ktoré nás tlačia. A musím povedať, takisto teraz narobíme, že keby sme organizovali toto stretnutie, toto seminár sami, asi zrejme by ste sa v takom hojnom počte nezúčastnili, hoci samozrejme viem, že cesta bola náročná, počasie a tak ďalej, takže som veľmi rád, že vás všetkých vidíme, to je s priateľov mojich osobných auditoriu. Ale musím teda povedať národne, že ak by nám pomocnú ruku nepodal pán profesor Stanek, ktorého asi nemusí predstavovať, pani Paulinka Tongelová Ivanová, ktorí nás aj trošku nakopli, aby sme naše občianske združenie možno dnešným dňom uviedli do života, pretože tu sa zatiaľ ani nás nenájdete na nejakej web stránke, akurát týchto dňom je vo výrobe, to znamená, že budete mať na najbližších rokoch možno šancu sa poznámiť aj cez elektronické médiá s našim občianskym združením, pretože našim cieľom nebolo vzniknúť len tak forma a vyberať tie percentá zdane a niečo len brať. My sa pokúsime niečo tejto spoločnosti aj dať, pokiaľ o to bude záujem. A ja poviem na rovinu, že keď som asi rok a pol dozadu osobne spoznal pána Staneka a porozprával som mu pár predstav o vývoji našej spoločnosti, našej ekonomiky, môj prvotný taký názor bol, že si ma možno vypočuje a povie to jedna dostratená. Naopak musím oceniť veľmi osobný prístup pána profesora, ktorý veľmi pozorne počúval naše názory a z týchto našich seminí vznikli aj určité dokumenty, ktoré sa budú postupne vázať do života, ktorými čoskoro a budú vlastne dnes prezentované na dnešnom stretnutí. Tak musím povedať, že tá skromnosť a azancia, ktorá sa snúbi vo osobe pána profesora Staneka, ktorý teraz všetci za pravdu, nás vlastne dotiahla sem na tento seminár. Ináč ako je jedinejšie povinnosti, to už na Peťa, aby predstavili také malé prekvapenie na záver našej akcie, ale v každom prípade nechcem teda dlho rečiť na teba čas. Ja by som potom ešte budú pána profesora pár slov, ktorý dostane výhovor, ale samozrejme pokúsim aj, ak má niekto z vás záujem, povedať nám pár vied, prípadne potom v rámci diskusie, keď sa páči ktorýkoľvek sa môžete spýtať naša kolega v rámci prezentácie jednotlivých materiálov. Takže znova veľmi pekne ďakujem všetkým za účasť a
teším sa, dúfam, že budete sa cítiť príjemne a že spoločne zažijeme dneska pekné dopoludne. Ja teda s dovolením vyzvem pána Staňka rovno k prednáške, keďže sme sa trošku s tým časom posunuli a mnohí z vás to boli na čas, aby sme teda držali ten čas a on to určite spojí s tým úvodným príhovorom a verím, že ste si dali kávičku, ste už zobudení čerství, pretože bude čo počúvať a čo sledovať. Takže, pán profesor, nech sa páči. Dovolíte, zostaneme sa tiež z rôznych dôvodov, no možno to bude potom tie informácie, ktoré dostanete, budú prízemnejšie a priateľnejšie. V podstate sme dnes v takej zaujímavej a zvláštnej situácii. Na jednej strane máme o týždeň eurovoľby. A všetci povedia, že sa budú byť len o to, pretože ten plat je slušný, dôchodkové zabezpečenie je perfektné, diety máte skvelé, zamestnáte polovičku rodiny, je to avšak cajtné. Na strane druhej, ale ten bruselský parlament preberá stále viac a viac legislatívnych aktivít a tie legislatívne aktivity môžu zahrávať nesmierne dôležitú úlohu. A musím povedať otvorene, že málo kto si uvedomuje, koľko legislatívnych aktov bolo prijatých posledný rok, ako ovplyvňuje náš život, a koľko legislatívnych aktov bude prijímaných teraz v ďalšom období. Uvediem postupne niekoľko blokov problémov, ktoré budú určovať život každého z nás, ale pritom my sa stále domnievame, že Brusel je ďaleko, slovenská vláda je blízko, ale každý na nás jedne je druhý, takže to úplne v pohodičke a že teraz sa nemusíme s týmto veľmi zaobať. Pozrieme si na niekoľko základných východísk. Poprvé, viem, že teraz počúvate oslavné hodiny o tom, že kríza je za nami, že kríza je cyklická, že to bola obyčajná kríza, už skončila a všetci budeme spokojne prosperovať v budúcnosti. Na strane druhej sú aj kritické hlasy, ktoré hovoria, že skutočná kríza ešte nezačala, pretože naopak začína hromadenie ďalších problémov. Dlhodobá nezamestnanosť, nezamestnanosť mladých, zadrženie obyvateľstva, zadrženie bán, problémy s crash-testami, problémy s podnikovou sférou a podobne. A keď z tohto hľadiska hodnotíme súčasnosť, tak môžeme konštatovať, že bohužiaľ zrejme pravdu majú asi skeptikov. Druhý problém. Minulý rok sa mal uskutočniť jeden seminár, ktorý mal byť venovaný na úrovni Európskej únie problémom ako korupcia, operácia na hrane zákona a podobne. Bohužiaľ, ten seminár sa neuskutočnil, pretože sme objavili, že je ekonomický rast. Hoci vieme, čo nás stojí korupcia, že sú to stovky miliárd ročne, že európsky rozpočet je proti tomu malý a že v podstate sme v situácii, v ktorej by boli aj peniaze a zdroje, aj na penzistov, aj na vzdelanie, aj na zdravotníctvo, aj na vedu, aj na všetko ostatné. Len nejak si chýba ochota realizovať tieto veci. No a teraz poďme po tých jednotlivých blokoch. Prvý blok. Je 7 návrhov, ktoré hovoria o tom, že by sme mali ďalej rozvinúť ekologický energetický balíček. Predstavte si, že by to nebola stratégia 20% úspor, 20% obnoviteľných zdrojov, 20% ďalších úspor elektrickej energie, ale že by to boli 40% podiel obnoviteľných zdrojov. Áno, je skupina krajín, ktorá preferuje tieto názory. Ale prosím, žiadny obnoviteľný zdroj nie je samonávratný, všetky vyžadujú vysokú výkupnú cenu elektrickej energie. A ľahko sa môže stať, podľa niektorých prognóz, ktoré má Európska únia, že o 15-20 rokov budeme platiť za elektrínu už 50 až 60% viac. Zároveň viete, že sa rozbieha elektromobil, rozbiehajú sa ďalšie technológie a všetky čisté auto budú trvať elektrickú energiu. To znamená, nedostaneme sa do situácie, v ktorej jednu závislosť na rope náhradí fosilná energia. Ja uznám, že zelení to majú ako perfektnú agendu. Uznám, že môže to dokonca viesť k určitým zmenám konkurenceschopnosti Európskej únie, ale bohužiaľ v tom opačnom sú. No a teraz otázka, prečo o tom hovorím. Aký zástoj zaujme Slovensko? Aký zástoj k tomu zaujímajú zástupcovia Slovenska v Európskom parlamente? Poviete ich 11, oproti tým stovkám. No ale to si povedali aj Spartania pri Termopilách, že ich je 300 a zastavili sa tisíce držaní. Takže to nie je otázka počtu poslancov. Otázka rozumnosti návrhov a posudzovania. Samozrejme, energetika bude znamenať jednu z kľúčových vecí. Keď začnete dovážať bridlicový plyn, mohli by ste robiť to, čo Spojených štátov. Znížite výdavky na plyn, znížite výrobné náklady, ušetrné peniaze venujete na spotrebu, môžete rozvinúť ďalšiu pomoc regionálnemu rozvoju a tak ďalej.
Otázka je, či to má byť národná stratégia, bruselská stratégia, či budeme hájiť národné zájmy Slovenska v Bruseli, alebo potom necháme voľný priebeh. My to upozorňujeme. V energetike je to veľmi zvláštne, pretože vďaka tomu, že sme sa nevenovali výstavbe nových energetických zdrojov, jedno aký, máme dlhodobý gap v sume asi 2 bilióny eur, ktoré treba investovať do nových energetických zdrojov. Ak teda nechceme svietiť sviečkami a chodiť na miesto a oceán na šlapacovicu. Aj to je možné, je to zdravé, je to ekologické, síce by to bolo cítiť, ale celku by to bolo dobré. A energetika samotná je jedna z kľúčových častí infraštruktúry, a to znamená, celá budúca príjmaná legislatíva, ktorá bude príjmaná v druhej polovine tohto roku, môže zásadným spôsobom ovplyvniť ceny pre obyvateľstvo, ceny pre podnikateľský sektor, ceny pre verejnú správu, pretože aj ona správuje obrovské množstvo budov, ktoré treba vybudovať, prevádzkovať a tak ďalej. A v konečnom dôsledku to môže mať obrovský dopad aj na rozpočtové hospodárenie, pretože ak zvýšite náklady štátu, tak niekde budete musieť zvýšiť aj príjmy štátu. Druhá oblasť. To, čoho sa bojí Európska únia dnes najviac, môžete to nazvať problémy nezamestnanosti. Dnes intenzívne hovoríme o tom, že nezamestnanosť dlhodobých ľudí bez práce, ľudí na 50 rokov, nezamestnanosť malých absolventov, tá je obrovská, bohužiaľ Slovensko je na 3. mieste v rámci toho. Chceme to riešiť tým, že Brusel vyčlenuje na budúcich 8 rokov približne 83 miliard eur, na najvyššie 5 roky to 206 miliardy, my môžeme dostať vyššie 300 miliónov, vytvoríme asistentské miesta, super. Čo máme problém? Tie asistentské miesta budú fungovať v podnikateľskej sfére, dovtedy dokiaľ budeme platiť. Keď prestaneme platiť, absolventské miesta zaniknú. Druhý problém. Vyriešili sme nezamestnanosť mladých? Nevyriešili. Lebo prosím, jeden z najväčších problémov, pre ktorým bude stáť Brusel, ale aj slovenský parlament, ale osobitne bruselský parlament, bude zásadná otázka. Zvýšenie vzdelania vášho dieťaťa mu zabezpečí profesnú kariéru a bohatý život? Alebo bude platiť to, čo sa dnes objavuje veľmi výrazne v Spojených štátoch? Ani absolvovanie univerzity vám negarantuje ani bohatý život, ani dobré pracovné miesto, ani pohodlný život. No a tu sa dostávame k ďalšej otázke, školstvo ako také, prosím, ale je to otázka, naozaj potrebujete 50% spopulačného ročníka, aby skončilo sociálnu prácu a právo. Naozaj potrebujete ľudí v týchto odboroch, ktorí skončia tak, že nemajú prácu, ale keď potrebujete opraviť tesnenie vo vodovodnom koutiku, nemáte nikoho. Keď potrebujete urobiť špaletku na okne, nemáte nikoho. Pretože bohužiaľ to je len manuálna práca. Všetci vedia, ako hľadať počítač, ale nevedia, ako opraviť koutiku. No nechcem hovoriť o tom, že máme znížiť vzdelanie a podobne, ale musíme si uvedomiť jednu zásadnú vec. Dnes už vzdelanie nie je zárukou budúceho vývoja a vyplýva to z veľmi jednoduchej otázky, ktorú by mali aj predstaviteľe Slovenska, ale aj Slovensko samotné by si na tú otázku malo odpovedať. Čo keď ten scenár je iný? Každých 20 rokov do tej technologickej zmeny. Na jej základe sa zniží potreba práce o 20 až 40%. Teoreticky vzaté pri pokračovaní technológií o 100 rokov nepotrebujete ľudí vo výrobe. Všeobecná predstava bola jednoduchá. Z poľnohospodárstva do priemyslu, z priemyslu do služieb, služby sa saturovali. Tak dobre, do výskumu. Ale do výskumu a mentálne na výskum má 15% populácie. Kam ďalej? Výborné, objavilo sa riešenie, pohltí štát, verejný sektor. Začal zamestnávať, začal rásť, dokonca Spojených štátov. Na vaše prekvapenie, najväčším generátorom pracovných miest je verejný sektor. Trošku oneskorením funguje Európska únia. Lenže ten narazil na hranice zadlženia krajín a zistuje sa, že vlastne ani on nebude riešiť umiestnenia budúcich. Takže sa nám objavili dva zásadné problémy, na ktoré by bruselská administratíva, ale aj národné vlády mali nájsť odpoveď. Jedna, čo s ľuďmi, ktorých nepotrebujete. Druhá, čo s polarizáciou bohatstva a chudoby. Už to nie je len ten známy údaj, že 75 ľudí má taký majetok ako 3,5 miliardy. Ale väčšinu profitu dnes získava 5 až 7% domácnosti. Ostatní tiež narastú, že oni narastú 2-3%.
bohatnárstvo stovky percent. Lenže ak bude väčšina ľudí chudobná, nemôžete mať masovú spotrebu. Ak nemáte masovú spotrebu, nepotrebujete kapacity, ak nepotrebujete kapacity, nepotrebujete ľudí a máte nezamestnaných. A to bohužiaľ nevyriešite ani systémom asistenčných pracovných miest. Čiže dnes Európa a podobne ako aj ostatné časti na planete stojí pred zásadnou dilemou, čo s ľuďmi, ktorých nepotrebujete, ktorých vzdelanie je mimo reálnej potreby spoločnosti. Zvolíme švajčiarsky spôsob, že každý z nás dostane 340 € bez ohľadu na to, či robí alebo nerobí. No, Švajčiari si to môžu dovoliť. My bohužiaľ asi v tej našej rozpočtovej situácii a príjmovej situácii dosť ťažko. Možno si to dovolia Nemci, ale rozhodne si to nedovolia Španieli, Taliani, Portugalci a ostatní. No a vzniká teraz zaujímavá otázka, kto má tento problém riešiť? Brusel? Národná vláda? Bruselská administratíva? Národná administratíva? No a sme svedkami krásneho ping-pongu. Brusel povie, riešte to národné vlády povedia, riešte to Brusel. A nerieši to nikto, akorát narastá nám to, čo dneska tak krásne v médiách nazvali stratená generácia, teda ľudia, ktorí skončili školu, nemajú pracovné návyky, nemajú prácu, nemajú perspektívu, hypotéku si nemôžu zobrať, ale nemajú príjem a majú existovať. 20-30 rokov, alebo keby som bol cynik, tak poviem, dožijú sa 120 rokov, podľa lekárskych analýz, a čo tých 120 rokov robiť. A máme pred sebou teda veľmi zaujímavú otázku. Chceme to riešiť tým, že zmeníme štruktúru študijných odborov, že rozvinieme niečo ako duálny systém vzdelávania, alebo príjmeme to, s čím prišli ešte v 90. rokoch pri robotickej revolúcii niektorí autori navrhli niečo, čo hovoríme kontinuálne vzdelávanie. 10 rokov robíte v jednej profesii, 10 rokov robíte v druhej profesii, 10 rokov robíte v tretej profesii a podobne. Takže kto bude vzdelávať takto? Nemali by to byť univerzity? Môže to byť prvý príjem? Môže. Majú to bez rozpočtu? Nemusia. Majú učiteľov? Majú. Majú kapacity? Majú. A máte náplň činnosti univerzít, ktorých máme ináč 41, hoci Slovensko zrejme sa nezväčšilo ani počet populácie, ani veľkosťou geografického rozsahu. No a preto je jedna z dôležitých vecí, napríklad je otázka dnes stratégie, ktorú pripravuje Brusel, a to je otázka duálneho vzdelávania, 3 dní ste školy, 2 dní ste praxi, máte na výsnosť na firmu, získavate praktické skúsenosti, odpadá problém s tým, čo dneska je hlavnou bariérou získanie praxe. No a je to odľahčenie nákladov aj pre školskú sústavu, získanie prostriedkov aj pre výrobnú sféru, môžete to realizovať relatívne vlastným spôsobom, treba tomu dať ale to, čomu sa hovorí legislatívny rámec. A znova diskusia. Štátny, bruselský a no dúfame, že tých mladých zamestnáme, že to vyriešime, pretože jedna zo zásadných vecí, ktorá sa nám stále viac a viac objavuje, je to, čo konštatoval aj Davos tento rok v januári. Ak príjmová polarizácia prekročí priateľné hranice, nebude existovať ani stredná trieda, ani spotreba spoločnosti a všetko musíte vyvážať. Ale ak chcete vyvážať, musíte nájsť kam investície. Kto vám zaplatí váš post? Kde reálne získate to? No a tu sa ukazuje niekoľko drobných záverov. Všetci chcú vyvážať. No ale keďže sa zistili hranice vyvážené, tak sa vrátili ku svetému grálu ekonomie v tom konštatovaní, že 500 miliónov obyvateľov vytvára trh, ktorý by mohol väčšinu spotrebovať sám. Európska únia, ako viete, má teraz 508 miliónov obyvateľov, a teoreticky za ten môže splniť podmienku vnútorného trhu. Po druhé, ale mali by tam spotrebovať podľa možností 80% produkcie, čo by bolo možné, 20% ide na export, ten by bol ohrozený menovými kurzovými pohybmi, ale bolo by to v pohode. Ale ako chcete spotrebovať takú masu, keď väčšina obyvateľov Európy je stále chudobná, žije z ruky do úst? Pripomínam prieskum, ktorý by aj europoslanci mali mať na pamäti, 81% slovenských domácností neušetrí za mesiac nič. Žije od výplaty k výplate. 10% ušetrí 100 eur. No a potom je skupina, ktorá sa nepýta, koľko má príjem, pretože ušetrí tú druhú časť kľúčového objemu úspor slovenských, zahraničných cenách, ktoré sú na Slovensku. No a keď to zoberiem prakticky, tak ak není spotreba doma a všetko máte vyvážať, jak bude vyzerať ten výrobok prispôsobený potrebám Číňana, Araba, Juhoameričana a tak ďalej?
No a preto sa objavili aj niektoré ďalšie úvahy, ktoré budú nesmierne dôležité pre slovenskú podnikateľskú sféru. Hovoríme o reindustrializácii. Tomu má podliehať duálny systém prípravy odborných kádrov. Reindustrializácia znamená, že to chceme postaviť na stredných firmách. Firmách okolo 200-250 zamestnancov, 50 miliónov obratu. Sú to firmy, ktoré zabezpečili Nemecku, že prežijú. Sú to firmy, ktoré vytvorili milión pracovných miest v čase, kedy v Nemecku všetci prepúšťali. No a je to tak zaujímavá lákavá vízia, že dokonca dneska Európsky parlament navrhuje zvoliť túto stratégiu základom reindustrializácie Európskej únie. Prosím vás, keď to Francúzi zistili, tak vyčlenili 35 miliárd na podporu tejto industriálnej stratégii. Niektoré krajiny vyhlásili, že by bolo ideálne vychádzať z fondovou cestou, pri ktorej štát emituje dlhopisy, ktoré kúpia občania a z toho sa financuje podpora malých a stredných firiem. Podobná idea existuje na Slovensku, rozvinuli ju aj niektorí kolegovia a mohla by byť zákonom financovania práve v čase, kedy tvrdíme, že nemáme peniaze. A tieto firmy by mohli sami podporovať aj výskum, aj vzdelávanie, aj sociálnu funkciu firiem regiónu. Ale stále ste uvedli dobré otázky, či na to budú peniaze a či to budeme financovať z eurofondov. Pretože všetci si myslia, že naši poslanci idú do Bruselu preto, aby vybojovali eurofondy, ktoré prídu na Slovensku a my z tých eurofondov postavíme všetko. Od toho známeho európskeho WC, dedine Deutsch, až po to, že postavíme diaľnice a postavíme energetiku a tak ďalej. Ale ja sa spýtam opačne. Ak necháte rozmer korupcie, šedej ekonomiky, operácií na zákona, daňových únikov, podvodov, neoprávnených vrátok DPH na slovenskej úrovni, nezmení. Zmení to rozhodnutie bruselského parlamentu. Prosím vás, nehovoríme o malých číslach. Nebudem teraz polemizovať, aké číslo uvádzajú jednotlivé zdroje, ale budem hovoriť priemerné číslo. Korupcia nás stojí 3 miliardy, daňové úniky 1,5 miliardy, šedá ekonomika 3 miliardy, operácie národných zákona 800 miliónov. Dajte si to do sumy s 12 miliardami výdavkov slovenského rozpočtu a máte odpoveď, o akých číslach hovorím. Pokiaľ to chcete premietnúť na bruselskú úroveň, je to 350 miliard korupcia, 880 miliard operácií národných zákona, 600 miliard daňové úniky, 1,5 bilióna strát podnikovej sféry z titulu vnútropodnikovej kriminality. Oficiálne dáta vlastnené Brusel. Myslíte si, že tieto problémy Slovenska v tejto oblasti vyrieši Brusel? Aj keby mal 1000 poslancov, ten problém musíme vyriešiť tu na Slovensku. Nie v Bruselu. Ale to sa týka aj toho, aký profil budú mať naši absolventi. Očakávame, že Brusel nám učí, že to bude podiel matematiky, fyziky, chémie, strojárstva a ostatných vecí. Len si my musíme zvoliť tak, aby tí naši mladí boli akceptovateľní na pracovnom trhu. No a s tým súvisí ďalšia otázka, ktorá nevyhnutne bude predmetom aj ministerských rokovaní. Máte zachovať dnešnú podobu eurofondov, dnešnú podobu sanovania regionálneho rozvoja, postavenia čohokoľvek, ako v Dánsku, kde postavili špeciálnu kliniku pre kone, lebo zistili, že kone, keď nestoja a bežia, tak nemajú stres. Ako stojí na to 100 000 eur? Ďalšia otázka. Budeme pokračovať v tom, že parlament bruselský bude úplne schvaľovať, že väčšina kľúčových infraštruktúrnych projektov, ako je projekt rekonštrukcie frankfurtského letiska a iné, má zdržanie, nie dobu výstavby kolegov, zdržanie 5 až 7 rokov. A my chceli niekto tvrdiť, že na tých kľúčových 12 infraštruktúrnych projektov Európskej únie to zdržanie v priemere o 5,5 roka nemá vplyv na finálnu cenu. Ale zase si môžete povedať, že tých 11 slovenských osamelých samurajov nezvládne a nezmení fungovanie Európskeho parlamentu. Ale prosím vás, tá filozofia je zlá. Zoberte si Japonsko, ktoré síce vzdialené, sú malí, žltí, jedia rýžu a poviete si, že sú nesmierne usilovní, už nič z toho neplatí. Ale majú 47 róninov, ktorí zmenili japonskú históriu. Prečo by tých 11 Slovákov, keby boli rozumní, odvážni a múdri v tom Európskom parlamente, nemohlo byť začiatkom domina, ktoré zmení mnohé veci v parlamente samotnom. Ale môžete mať aj pravdu v tom, že musíme zmeniť sami seba. To znamená, nemávneme rukou nad tým, že
v zdravotníctve na miliarda sa rozkradne korupčne. Nemávneme rukou nad tým, že máme predražené diaľnice. Nemávneme rukou nad tým, že naše obchody nám servírujú potraviny, ktoré sú po záruke. Oni len prebalili. Ale budeme sa starať o to, aby každý na tom svojom poste nejakým spôsobom zasiahol do ekonomického vývoja. Znova položíte si otázku, prečo by sme sa o to mali starať, že máme 150 poslancov v slovenskom parlamente a 11 poslancov v bruselskom parlamente. Otázka znie opačne, čo tí poslanci urobia pre tých ľudí, ktorí ich nominovali do týchto funkcií. Budú naozaj hájiť tie ich zájmy, za ktoré ich občania zvolili, pokiaľ by som nepoužil terminus, že slovo voľby vzniklo od slova vôľ by si zvolil, čož zase nepochybne sa tiež niekedy objavuje, vzhľadom na výsledky zvolených poslancov. Tak v tomto prípade musíme naozaj vychádzať z úvahy, že tí poslanci budú hrať obrovskú úlohu. Áno, budú hrať aj naši poslanci v tom Európskom parlamente obrovskú úlohu, pretože budú musieť prezentovať niečo, čo nazvime slovenská vízia a slovenský príspevok k poznaniu sveta. Poviete si, no čo môže Slovensko poznať? Sám som bol v radu rokovaní, kde návrhy, ktoré sme pripravili, brali aj tí malí, ako sú Nemci a Francúzi. Áno, brali ich. Ale museli sme ich prezentovať, museli sme ich obhájiť a museli sme ich zdôvodniť. A teraz sme u druhej otázky, ktorá stojí pred nami. Všetky tieto veci môžete povedať, že poznáte, pretože sú v médiách, pretrakované v diskusiách, vystupujú analytici a podobne. Ja sa spýtam opačne. Okrem stratégie a vízie, ktorú pripravila Akadémia vied v rokoch 2006 až 2010, máme my dnes vlastnú strategickú víziu o tom, kam chceme smerovať ako slovenská spoločnosť? Chceme sa uspokojiť s tým, že v roku 2030 každý 10. bude Róm, že v roku 2050 tretina ľudí budú dôchodcovia nad 65 rokov. Vyhlásime tiež, že každý slušný dôchodca zomrie okamžite po vzniku národného dôchodku a nedevastuje verejné financie, aby sme v Bruselu oznámili, že 3% limit bol dodržaný. A jaká je vlastne naša vízia o tom, ako by sme to mohli riešiť? A teraz si nám dovolím načrtnúť takú zaujímavú zvláštnu víziu. Ja prosím, zastavte ma, keď budem hovoriť dlho, ja som známy tým, že keď sa rozhovorím, má treba zastreliť. Problém mladých je byť a práca. Ale prácu im ohrozujeme tým, že zvýšime vek odchodu do dôchodku a trváme na tom, aby dôchodcovia pracovali ďalej, pretože z dôchodku nevyžijú. Dokonca podľa bruselskej legislatívy z nášho priemerného dôchodku fyzicky vyžiť nelze. Tak asi porušujú tie pravidlá. No a druhá vec je, že dôchodcovia majú nízke dôchodky, takže nezaplatia ľudí, ktorí bývajú v mestách a majú problém, pretože čakajú pred panelákom na dôchodku a podobne. A predstavte si scenár. Starší človek kľudne odpredá za symbolickú cenu bytu mladého. On získa byt na deň. Je blízko k prírode. Komunikuje s prírodou. Pokiaľ chce ísť na kultúru, môže ísť kľudne na net, pretože nerobme si ilúzie, že celá masa milióna dôchodcov každý týždeň chodí do divadla, chodí do kina a využíva kultúru a život. Jednak nemôžu, jednak neudržia moč a jednak je to ďalej. Zároveň ten starý človek je vo vzťahu k prírode, funguje v tom prírodnom prostredí. Dokonca podľa výskumov lekárskych tímov, keď ste v kontakte s prírodou, zdravotné problémy sa objavia neskôr. Môžete žiť v naplnenom živote. A tým učiteľe vás prídu pozrieť. Ale mladý človek získa byt za symbolickú cenu. Nemá 30-ročnú hypotéku. Není od rokov na budúci 30 rokov. Nemôže byť chorý, nemôže mať viac ako jedno dieťa, nemôže byť manželka nezamestnaná a tak ďalej. Zároveň ale nemusí dochádzať hodiny do práce, pretože vidíte, ako vyzerá mestská aglomerácia dnes. Má prácu po ruke, býva v starom meste, býva v centre mesta. Nekomplikujú mu nervy dochádzky do práce a to, že zastaví sa niekde pri Kalinkove, než sa dostane do Bratislavy vlastného mesta, tak uplynú 2 hodiny pracovného času. To je čo. A teraz si predstavte, že na dedine máte zdravú zeleninu. Pretože podľa viacerých štúdí na svete kľúčový problém chorobnosti človeka nie je prosím stres, ale zlý život, zlé potraviny. To znamená, ak máte zdravé potraviny, nemáte väčšinu chorób. Ak nemáte väčšinu chorób, máte kvalitný život. Ak máte kvalitný život, nepotrebujete zdravotnícke výdavky. Ak nepotrebujete zdravotnícke výdavky, ušetrili ste na výdavkoch, znižíte odvody, znižíte dane. Systém funguje.
A keď chcete ísť do tej kultúry, tak máte fungujúcu verejnú dopravu, kde ako v tom polskom meste naraz máte MHD zadarmo a zistili, že ľudia nejazdia autom, nemajú zápky, nemajú smog, není sú nervózni, každý sa kam dostane. A predstavte si drzosť, tak doprava je zadarmo. Žiadne čipové karty, žiadne zvyšovanie cestovného každý kvartál, žiadne ostatné problémy. To znamená, znova sme pred otázkou, je problém nedostatku peňazí, je problém zlej filozofie žitia, je problém zdravotného stavu, alebo je to problém filozofie, v ktorej táto spoločnosť funguje. A teraz otázka znie, no s tou novou filozofiou majú ísť len Francúzi a Nemci, a my sme mali, my sa prekrčíme v kútku, nám stačí žinčica, opasok a depianci. Alebo urobíme to, čo škandinávci, ktorí sa nebáli ani toho Nemecka a Francúzska, a prišli so škandinávskym sociálnym modelom. Majú najvyššie dane, ale majú najvyššiu životnú úroveň. Sú najkonkurenciešte schopní. Majú najvyššiu inovačnú politiku, najvyššiu inovačnú spôsobilosť. A predstavte si, sú tak blbí, že si dobrovoľne zvyšujú dane. Lebo za tie dane dostanú kvalitné služby od spoločnosti a od štátu. Aj keď tam majú povinnú zamestnanosť, takže keď vystúpite z vlaku, tak vás kontroluje prvý kontrolór, tu idete na perón druhý kontrolór, vy idete z budovy stanice tretí kontrolór a všetci majú prácu. A všetci to utiahnu. Čiže nebojme sa vlastnej predstavy o svojom živote v čase, kedy všetci hľadajú obraz spoločnosti. Pretože jedno je isté. Dnešné zdravotníctvo, dnešné vzdelávanie, dnešný penzijný systém, dnešné chápanie produktivity, dnešné chápanie humanity nedrží. To znamená, prečo? Ak kolegyňa začala pred 2 rokmi hovoriť o humanizácii ekonomiky intenzívne a pokúšala sa vytvoriť ten predmet, mnoho ekonomov sa smialo. Dneska sa nikto nesmie. Pretože všetci pochopili, že to nie je ekonomická kríza, to je kríza humanity, ľudskosti a obyčajnej slušnosti. Ale ak to je fundamentálny problém, pretože vyriešenie portfólia banky, to sa dalo urobiť, odpíšem dlhy, doplatia na to veriteľi a vybavené. U konkurencieschopnosti má mala spasiť inovácia, nový väčší displej na iPhone a podobne. To je úplne jedno, ten väčší displej vás nespasí. Lebo stejne na tej obrazovke bude debilina tak, ako na tom malom rozmere aj na veľkom. To znamená, mali by sme sa zamyslieť sami nad sebou a začať zvažovať, či ekonomia je čistá diskúzia len o produktivite práce a HDP, ináč Češi to už prekrstili na hledačí pobol. A či inflácia napriek všetkým ekonomickým zákonitostiam naozaj môže byť nulová, v čase, kedy chrlíte obrovské kvantum nekrytého obeživa, podľa všetkých ekonomických zákonov inflácia má dosahovať dvojciferné sumy. No, ale vysvetlí vám na to niekto veľmi jednoducho ako kreatívna forma inflácie. Nemáte deficitný rozpočet, máte iba kreatívne prispôsobenú realitu. No a najnovšie sa už nekradne. Prosím vás, aby ste už si nemysleli, že Slovensko je krajinou kradnutia. Už len kreatívne presúvate v časopriestore. Veľmi jednoduché vysvetlenie vedecké fundované sú. No a práve preto dnes je tá otázka veľmi zaujímavá, že či veda má byť zavretá na akadémii na Šancovej a tým tam bude bádať v tej svojej slonovinovej veži. Či by sa nemala zaoberať a približiť normálnym ľuďom, normálnej ekonomike, normálnym podnikateľom, tomu životu, ktorý je okolo nás. Či by výuka na školách nemala byť viac orientovaná na reálny život a nie na školmecké opakovanie teórií, ktoré síce ovládnete ako čínsky úradníci, len sú vám ničom. A či tá politická sféra by naozaj nemala riešiť tie problémy, ktoré chvália každého občana. Nie hádať sa o tom, že či ja plat europoslanca rozdelím na 2 časti a nejaký zlomok venujem na charitu, aby som mal dobrý pocit ráno, keď vstanem. Ale aby som riešil tie problémy, ktoré chvália každého, alebo presnejšie 95% populácie, ktorá ma zvolila do tej funkcie. Nie náhodou, kolegovia, problém plynovej polarizácie sa chápe ako jeden z kľúčových problémov. Práve preto, že nadmerné bohatstvo a nadmerná chuť je ako rakovina. Deštruuje spoločnosť. Metastázy prenikajú do všetkých štruktúr. A
A teraz si predstavte, že podľa posledného výskumu z 5 mesiacov Spojených štátov chápané ako ultraliberálna krajina. 80% ľudí je zásadne proti nadmernej polarizácii bohatstva a chudoby a žiadajú niečo, čo by sa nazvali vyrovnanie príjmových rozdielov. Pretože všetci si spomenuli, že podstatou amerického sna bola príjemná americká rodina, ktorá žila slušný život. Dnes hovoríme v Európe, že máme 60 miliónov bohatých, ale Európska únia má 508 miliónov obyvateľov. Kde sú tí ostatní? Tí sú super bohatí. Super bohatí. Pritom netýka sa to len niektorých krajín, ale poďte v Portugalsku 50 km od Lisabonu uvidíte chudobu, z ktorej naši Rómovia v Letenovciach mali pocit, že sú boháči. V európskej krajine. To isté v niektorých častiach Dánska, v niektorých častiach Nemecka. To znamená, tá chudoba je naozaj desivý fenomén, ktorý deštruuje spoločnosť. A ja sa odvážim tvrdiť ako našťastie nemainstreamový ekonom, že ak nezvládneme chudobu, nezvládneme humanitu, nezvládneme morálku, tak si ľudstvo podpísalo vlastný rozsudok smrti a nepotrvá to dlho a poruší sa navzájom. Dve poznámky tomu, aby som ani ja nehovoril dlho. Všetci máte predstavu, že svetom vládne ekonomika, pretože sa dozviete, že investori investovali do tohoto, pretože profitabilita operácií banky takáto, ziskovosť najvýznamnejších 250 firiem je na úrovni 3,5% a toto je všetko kľúčový pohyb sveta. Bohužiaľ je to váš pohyb. Kľúčovým hýbateľom sa stalo geopolitické prerozdelenie na planete, ekonomika sa používa len ako nástroj k tomuto geopolitickému. Keď si uvedomíte to, čo som povedal, prvá nosná línia, druhá nosná línia, ak 8 000 gigantov ovláda celý svetový obchodný priestor, ich zisky a obraty sa pohybujú v biliónoch dolárov, chcete mi tvrdiť, že sa uspokoja s tým, že vyplatia dividendy svojim akcionárom a všetko ostatné dajú na sociálnu súčinnosť s prostredím, v ktorom pôsobia? A ak teraz sa vytvárajú určité mocenské štruktúry, ktoré ovplyvňujú budúci vývoj, je to naozaj len ten Brusel, na ktorý všetci žehráme, že Brusel nedal, Brusel kontroloval a tak ďalej. A záverečná poznámka. Je chybou Bruselu, že kontrolóri zistili, že my pri verejnom obstarávaní sme prostriedky minuli nie v súlade s predpismi EÚ, takže budeme vracať prostriedky? Alebo je to naša chyba, pretože sme boli nenažárni, párni a chceli sme si umatnúť z tých eurofondov, čo sa dalo. Ovšem nie v prospech národa, ale v prospech samého seba. No a to ste už potom u toho známeho záveru rady Jerevan, kedy nám bude dobre, kolegovia, odpoveď jednoduchá. Ako komu, ako kedy, ako kde. No samozrejme všetci dúfame, že budeme tam medzi tou bohatou veľkou, tou bohatou skupinou, ktorá bude ako JR, chodiť kde kade, po dovolenkách robiť nebude a bude sa venovať len takým intenzívnym, geniálnym nápadom ako obtiahnuť manželku blížneho svojho. No a keďže nechceme skončiť pesimisticky, poviem otvorene, že aj to knižka, ktorú budeme krstiť neskôr, je dôkazom toho, že sú ľudia, ktorí rozmýšľajú v širších súvislostiach. Toto združenie, toto občianske združenie je dôkazom toho, že tým občanom to nie je jedno, že sa pokúšajú ovplyvniť ten svet okolo seba aj na úrovni Bruselu, aj okolo seba, aj v každodennom živote. Že sú šialenci, ktorí v dočasnom pominutí zmyslov bojujú za humanitu vo svete ako moja kolegyňa a vážená kolegyňa. A že pevne verím, aj vy, čo tu sedíte, nebudete považovať tento čas, lebo nie som jediný, kto vystúpi. Nebudete ho považovať za čas stratený, ale zbytočne strávený. Z tohto hľadiska vám chcem poďakovať za tú pozornosť, ktorú ste mi venovali. A pevne verím, že aj tento dnešný seminár vám minimálne nasadí červíka do hlavy, aby človek rozmýšľal. Pretože pokiaľ z človeka extrahujete rozmýšľanie, tak potom každý iný tvor na planete je slušnejší, pretože nedevastuje životné prostredie. Aj tá morská bieluha je inteligentnejšia, pretože žije v súlade s prírodou, má vlastné zvykové práva, sociálnu štruktúru, dokonca jednotlivé ryby majú vlastné prezývky.
a komunikujú na podstatne vyššej ako tzv. Inštinktovej úrovni. Ale pevne verím, že všetci chceme, aby naše deti nás nepreklínali, aby naše deti na nás spomínali ako na ľuďoch, ktorí pochopili nutnosť zmeny, pomohli pri tej zmene a založili novú budúcnosť sveta. No a snáď tomu pomôže aj toto občianske združenie, preto som sa rozhodol im pomôcť aj týmto spôsobom. Ďakujem vám za to. Takisto ďakujem pánu profesorovi a odovzdávam slovo ďalšej prednáške, pán inžinier Železník, ktorý nejakým spôsobom ide aplikovať to, čo bolo povedané, že tá pánička vládnov, ktorí sa proste proti všetkému nejakým spôsobom rozhodli uvažovať a nielen uvažovať, ale aj konať, tak pán Železník vám teraz povie tých výsledkov a toho doterajšieho konania a rozmýšľania, na čo prišli. A sú to vlastne už konkrétne veci. Taká skrátka, ktorú tu všetci čítate v tom programe SNKF, Slovenský národný konsolidačný fond, mal byť jedným z nástrojov. Takže tomu budem sa páči. Otázka, nie je vám zima takisto? Keby, ak nás počuje niekto z tohto hotela, keby vypol klímu, lebo už nám stoja bradávky. Spomínate. Počujeme si tam toto sklo k technike, tuším, že asi dúfam hej, tak ak sa vám dá, tak nejak naozaj stíšte klímu, lebo tu pomôžem. Vypnú, no. Ďakujem pekne za slovo. Zatiaľ tá klíma beží, takže ešte raz ďakujeme, že nám vypnete klímu. Dovolte, že by som vlastne poďakoval Peťovi Novákovi, možno niektorí ho poznáte pod prezývkou Šarkan, že trošku takisto podporil našu akciu, aj tým známym to prezývkou, že Šarkan to je jeden z tých, ktorý nám dáva energiu a drží nám palce v našom snažení. Ešte by som predstavil pána Patrika Zvonára, ktorého som v úvode spomínal, takisto tretí spoluzakladateľ občianskeho združenia. Vážené dámy a páni, aj milí hostia z akademickej obce a z exekutívy a tak ďalej, je tu rôzne spektrum spoločenských osobností. Mňa to veľmi teší, že si našli čas trošku na nás. Ja to, čo povedal pán profesor Stanek, musím rozvinúť do nejakej takej ďalšej podoby. Vznikol ten materiál v spolupráci s pánom profesorom Stanekom, ktorý sa tak nazýva ešte tak veľmi odkudzujúco, že návrh poľnohospodárskych opatrení na rok 2014. Toto čítate v každých novinách, takmer každý deň, čo treba dosiahnuť udržateľnosť deficitu rozpočtu, udržateľnosť zamestnanosti a znižiť teda nezamestnanosť a zvyšovať domácu spotrebu, zvyšovaním príjmov. Toto počúvame v podstate už 25 rokov. Udelujeme si opasky boli reforma, novela zákona strieda novú novelu, potom príde kríza, možno našťastie by bola nejaká výhovorka, ale to, čo načítal pán profesor Stanek, to slovo humanizácia, zo slova human po anglicky, pýta nám nejaký postoj základný ľudský a tá ekonomika, tá ekonomia ako taká, v podstate má slúžiť ľuďom. Peniaze majú slúžiť ľuďom, ale momentálne to je naopak. Ľudia slúžia peniazom a momentálne musíme sa robiť zákony nie pre ľudí, ale pre peniaze, pre nadnárodné korporácie. Samozrejme, aj to je určitý stupeň vývoja nevyhnutný, tá globalizácia prináša aj rôzne pozitíva, ale momentálne tých negatív je oveľa viac. Nechceme ísť radikálnou cestou, ako možno niektoré extrémistické pravicové skupiny sa uberajú, že znárodníme všetko do znova štátu. Toto nie je cesta podľa nás. Naša cesta, ktorú navrhujeme, je v podstate jednoduchá. Som povedal, že treba niektoré veci len doladiť. A to doladenie v podstate sme pomenovali v tomto našom projekte, ktorý sme nazvali Slovenský národný konsolidačný fond. Inak potom podotýkam, kto by si chceli závere, keďže tých materiálov máme viac, ktoré reprezentujeme. Potom slečná Pavlínka, asistentka, treba si ľudí pýtať, alebo zapísať mail, alebo pošleme nám ten materiál. Poviem tak ľudovo, že
každý za tých 20 rokov, teda keď sa bavíme o tej revolúcie, ste prešli určitou etapou. Ja osobne poviem na rovinu, už som začal podnikať, keď som mal 17 rokov, ešte na strednej škole. Som dovážal motocykle, rôzne doplnky, bol taký boom. To bolo pre verejnosť najkrajších období, na to, že som možno mladší ešte, ale to bola totálna liberalizácia a tie očakávania tej spoločnosti boli tak veľké a tá radosť tých ľudí, že prišla nejaká zmena a rovnosť šanci, keď naozaj tá štartovacia dráha bola relatívne na jednej úrovni. A túto štartovaciu pozíciu na jednej úrovni vystredala negatívna skúsenosť viacerých z nás, apatia, pretože samozrejme všetci sme sa učili za pochodu v podnikách, sme sa opoznávali s legislatívou a my preto hovoríme, že aj politická situácia, ktorá bola na Slovensku, nech už to bola ktorákoľvek vláda, myslím si, že ťažko teraz rozumieť ad hoc, ktorá čo spravila, ktorá čo v Slovensku uškodila a tak ďalej, ale ja to hovorím, všetci sme sa učili za pochodu. Aj privatizovať, niektorí viac, niektorí menej, aj podnikateľ som teraz neprivatizoval, poviem na rovinu, my budovali firmu na zelenej lúke a samozrejme je to len o tom, že zlyhal ľudský faktor, lebo aj v každej tej politickej strane, v každej vláde boli ľudia, ktorí to mysleli čestne, boli to aj ľudia, ktorí urobili osobné zlyhania, niektorí možno tie peniaze, tá sláva, tá moc pokazili, pretože všetci boli v tom prechádzajúcom období v tom bývalom systéme, dá sa povedať, na jednej lodi. A vlastne tá vízia, ktorú sme zase ponúkli, vychádza z toho, že nehľadajme šťastie a úspech vo svete, keď ho nemáme vlastne doma. A to je tá hlavná príčina, tá chudoba. Veď každý vieme, nebudeme si nič zastierať, že máme každý nejakých už starých rodičov, alebo teda vlastné deti. A ťažko sa žije priemernej mladej rodine alebo dôchodcom, ktorí fakt nemajú ani z čoho vyžiť. V 21. storočí sme dokonca prišli tak ďaleko, že sme potrebovali, alebo aj Európska únia zabezpečila potravinovú pomoc pred 3-4 rokmi. A teda pár ešte aj tá sa rozkradla. Tak zase je to problém v ľuďoch, je to problém človeka a sú to tie osobné zlyhania. Samozrejme, aj teraz čítate v novinách, taký podnikateľ dostal priamo podporu od štátu, tak samozrejme nie je to zlé, je to na jeho, každej jednej zodpovednosti, ako s tým naloží, či preinvestuje a či zamestná tých ľudí a udrží tú zamestnanosť. Ale my navrhujeme, že musí existovať systém rovnosti pre všetkých, aby sa všetci mohli dostať takýmto podmienkam. Lebo poznám šikovných ľudí aj tu na priateľia z Južného Slovenska. Mali sme zaujímavú debatu asi 3 týždne dozadu na tému bývalej výrobca babety Kolárov, všetci poznáte, babeta išla do sveta. Toto sú veci, ktoré sme spravili chyby, že sme si nechali v rámci tej reindustrializácie, ktorú spomínal pán profesor, takéto bomboniky nejakým spôsobom vziať, alebo nešťastnými zase zlyhaniami určité firmy upadali a sme rozprávali s kolegami, že sú tam aj ľudia, ktorí nostalgicky spomínajú a rozmýšľajú, čo s tým, či napríklad neobnoviť výrobu tej babety. Veď to je taký produkt, ktorý by sa nielen na slovenskom trhu užil, ale dokonca na celoeurópskom trhu. A možno by nebolo treba veľa na takú investíciu, pretože existujú tam ešte ľudia, ktorí poznajú ten výrobný proces, sú tam ešte dokonca niektoré možno funkčné stroje a hlavne tam volá to odhodlanie. No a každý povie samozrejme, no ale tak odhadujeme to na 5-8 miliónov na štart také firmy. Ak sa nedostanete do nejakého plánu priorit tej ktorej vlády, tak sa dostane možno pri nejakých pekných plánoch a my hovoríme, čo tak mať nejaký vlastný fond, ktorý by bol nadčasový, nepodliehal by v podstate politickým vplyvom, bolo by to v podstate ako nejaká štátu ako MBS-ky. Tento fond by poradne podporoval domácich podnikateľov, nové výrobné produkty, nové výrobné programy. To zase počúvame z každej strany, že takéto prognozy by boli fajn, plánujú sa. A teraz sa pýtame, že z čoho taký fond vytvoriť? Lebo samozrejme, na všetko treba peniaze. My, a také konzultácie s pánom profesorom Stanekom, sme zo štatistík vypočítali, že keď rátame, že 25-27 miliard eur majú Slováci na pôžkách v komerčných bankách,
Keď si tak prepočítate na pomer obyvateľov, ono to je číslo pomerne veľké, 27 miliard, ale keď zoberieme, že to je možno tretina z tých, čo majú na tom účte volačov, väčšinou tam nemajú nič, len debet, tak to sa pohyberá do 15, možno typo, či 20, vyše 20 000 eur. To znamená, to som povedal ešte moc, takže tie úspory naozaj sú tak malé od tých Slovákov, ale nie sú využité tam, kde by mohli byť, pretože tie úspory sa zhodnocujú na úverových projektoch, úverových problémoch týchto komerčných bank, ktoré vlastne matkami sú zahraničné banky. Ak by sme aspoň polovicu týchto prostriedkov vedeli alokovať napríklad prostredstvom tohto fondu cez štátne dlhopisy, pretože takéto produkty sa využívajú bežne aj vo Francúzsku, Nemecku, ten projekt, ktorý náš tam vydal v Nemecku, tak môžeme doceliť to, že ostane kapitál doma, bude sa zhodnocovať cez tieto projekty, ktoré by ten fond naštartoval, byť napríklad výroba tej babety. A samozrejme musí byť manažment, ktorý tomu rozumie a ktorý bude mať maximálne zodpovedný prístup k týmto projektom, ale o tom myslím, že po 25 rokoch každý, ktorý už má skúsenosti na tomto trhu alebo v podnikaní, myslím, že už tie choroby a tie zlyhania každý má za sebou, si uvedomuje, že naozaj netkam utiec, netkam aj s tým nejakým podvodom, keďže niektorí ľudia to tiež nezvládli, narobili kopec problémov, druhotná platobná neschopnosť a tak ďalej, ktoré nás chváli, tak najlepšie riešenie je zodpovedný prístup. Ale znova, je problém, že môžete byť zodpovední, snažíte sa, podnikáte, narazíte na neserióznych partnerov, ktorých možno poznáte, ich kroky, a možno nie na schvál s nejakým zámerom. Dostanú sa oni do platobnej neschopnosti. Samozrejme, reťazová reakcia dostanú vás do platobnej neschopnosti. Ak ste predĺžení podľa zákona mesiace, musíte dokonca požiadať vyhlásenie konkurzu na vašu firmu a teraz roky od budúce ste budovali niečo a zrazu máte o to prísť a má rozdávať vás správca konkurznej podstaty, ktorého zaujíma jediná vec, aby speňažil majetok čo najskôr, aj o teda odmena. A toto boli zase tie osobné zlyhania, tie chyby, ktoré by sa nemali opakovať. A našim cieľom nie je v podstate podporovať ozdravovanie firiem cez konkurzy, ktoré v podstate sa robí a bude sa podľa mňa zvyšovať podľa našich odhadov počet konkurzov firiem. Ak sa s tým niečo nespraví, ak tie firmy dostanú minimálnu finančnú injekciu, pretože naše slovenské firmy, čo mám kopec priateľov, známych, každý jeden hovorí, ešte chýba mi možno operatívne niekedy 10 000, možno 100 000, keď je väčšia firma eur, ale už sú tak zaoberovaní, síce točíme, máme obrat, ale máme toľko pohľadávok, bankov sa s nami nechce baviť a tak ďalej. Že keby bol nejaký rizikový kapitál kvázi, ktorý niekto musí garantovať, a kto ho bude garantovať, komerčná banka samozrejme tu zaujíma len zisk. Mal by to byť presne takýto nejaký fond, ktorý v podstate by tento rizikový kapitál poskytoval, lebo máme tu aj priateľov, potom aj konkrétne pán docent Majaník, ktorý vystúpi po mne. Nám povie príklad, ako sa oni dostali z krízy, bez použitia cudzích zdrojov, v podstate len tým, že verili svoj podnikateľský projekt. A takýchto podnikateľov je na Slovensku veľa, lebo si zoberte, vidím mladý človek zo školy, príde do banky, že môže mať skvelé know-how, príklad, môže nejaký čip vyrobiť, hej, a príde do banky, ten banka to nerozumie, aby posúdil, či to má ozaj návratnosť, ten projekt. Prvé, čo sa spýta, no dobre, potrebujete 100 000 alebo koľko, čím budete ručiť. Samozrejme, možno má byt, mamička o 30 000 eur, to je málo, babička nezaloží dom a podnikateľ je vybavený. Pozeráme reklamy, je to síce lákavé pre tých ľudí, ale musím povedať, že niekedy žiaľ, že morbidné, keď tie produkty ponúkajú, príďte po nám, úver na čokoľvek, ale ako podnikateľ prídete, nemáte históriu, keď ste začali podnikať, každý viete, že keby to raz po rok histórie, vidíte, ak máte obraty a ste vybavení. A môžete mať možno objav, možno projekt hodný dobrovej ceny a jednoducho nemám to zrealizovať. Potom utečú vám do Číny, ako sa stalo týchto študenti, myslím, že to bola nejaká taká nabíjačka spojená s USB kľúčom, niečo také veľmi jednoduché. Na Slovensku nenašli výrobcu na to, obehali pár čínskych výrobcov, dneska sú možno milionári,
ten zisk mohol ostať z týchto projektov doma, keby podporil ten fond napríklad. Mohli byť už aj oni spokojní, mohli zamestnávať ďalších ľudí, pretože taká tá forma aktívnej zamestnanosti, ktorú by sme v týchto fondoch chceli naštartovať, je trvalo udržateľná. Tieto nesystémové kroky, ktoré momentálne nezavádzame celkom, ale nemôžu byť konečne riešení. Sú to taký impulsov dočasný, ako ten projekt, ktorý teraz vlastne predstavila vláda, že budú podporovať aj ten rok u mladých ľudí tú zamestnanosť dodovaním základných mzdy, takisto odvodov. A potom nejaký čas, že ešte je povinný udržať to miesto. Mňa osobne trošku zarazila to spojenie nejaký čas, čo to je, ešte na druhý deň, mesiac, pol roka. Tam musí byť jasne definované. Rok dostaneš podporu a rok musíš udržať. To by bolo podľa mňa efektívne, lebo ten nejaký čas, keď je relatívny pojem, to naozaj len minúte peniazy do prázdna a aj po nich. Takže my chceme takisto aj s viacerými zástupcami aj parlamentných strán po národnom roku, s niektorých sme sa vtedy v tejto problematike. Niektorí sa tvárali odmietalo, že že by si to uzreli ako svoju agendu a potom by do toho išli, aby to presedovali v parlamente, iní sa tým aj vážne zaoberali. Musím povedať, že neviem, či sa zachytili tzv. Produkt obvodových úverov. Ten funguje cez Slovenskú národnú rozvojovú banku už od 1. januára tohto roku, po predstavení ministrom financií na jeseň minulého roku. A myslím, že musím povedať, ak pán profesor potvrdí, keď to poviem diplomaticky poviem, že zoberiem si inšpiráciu z tohto nášho materiálu, pretože ten materiál už vlastne bol na medzirezortnom pripomienkovaní aj vďaka pánu profesorovi už minulý rok. A mám informáciu, že tento rok by sa naozaj v rámci hospodárskej stratégie tým veľmi vážne zaoberať. Čo nás bude tešiť, ak sa uvedie do života a ak aj ten fond bude fungovať. Keďže ešte sa vrátim na nášho občianskeho združenia, nášho názvu vyplýva rovnosť, takže tiež s vami to bolo, tu sme kolegium rovných. Pýtajte, čo vás napadne, prípadne nás zastavte, keď nerozumiete prípadne tej mojej prednášky okolo toho, pretože my osobne sme vychádzali len zo skúseností. Ja poviem teda za seba, najlepšia skúsenosť je vlastná skúsenosť. Tiež som prešiel procesom, že sa mi enormne darilo v podnikaní. Bol som relatívne mladý, mal som teda všetko, veľa peniazí zarobených. Potom prišla krivka pádu, keď som sa dostal vďaka nezodpovedným partnerom do takisto problémov a do platobnej neschopnosti. Ja som mal to šťastie, že som mal v živote veľa dobrých priateľov, ktorí tu sedia medzi nami, ktorí podporili tento náš seminár a z určitých problémov firmy pomohli sa dostať, ale nie každý má to šťastie v živote. Niekto požiada o štátnu pomoc, to dostane, keď má pre známosti, iný to šťastie nemá a poznám veľa kolegov, ktorí možno moji rovesníci dopadli veľmi zle, takmer na hranici prežitia a úplne zbytočne, pretože tieto isté problémy ich dobehli a nemali kto podať tú pomocnú ruku. Banka sa s tým nebavila, štát takisto. A to je len jeden segment podnikania, ktoré v podstate, ak by veľakrát vyšla tá pomoc v pravý čas, že ten fond vstúpil aktívne do tej firmy a podporil buď priamo finančne, alebo nemusí to byť len finančnými vstupmi, ako napríklad ten odvodový úver je to produkt, keď z okolo platobnej neschopnosti napríklad rozmýšľate, zaplatíte prevádzkové náklady energie, alebo keď nezaplatíte, samozrejme zastaví sa vám výroba, alebo nezaplatíte odvody, zase máte povolené nejaké trestné stíhanie. Je to veľmi nešťastné postavené vzhľadom z toho, že ekonomika ide na doraz, aj tých firiem, aj marže sú tlačené na doraz, to znamená, chcete urobiť najlepšie a tí podnikatelia sú takhle stávaní do pozície, že akým smerom to risknú, nezaplatím to, nezaplatím tamto, ale nie kvôli sebe, že by chcel urobiť nejaký trik alebo nejaký podvod, musí sa brániť, keďže nezaplatili jemu. Forfeitingové spoločnosti a faktoringové zase nerobia takisto zadarmo, nie je to recept na všetko, lebo keď máte nízku maržu a niekomu tie pohľadávky predáte, tak riskujete zase, dochádzate o maržu, dochádzate o zisk, tak idete zase automaticky do straty a úplne zbytočne. Zajistné to, že nemám pravý čas podať tú pomocnú ruku. Kopec kolegov takisto povie, že príde nejaký dobrý biznis z hodu na deň a musí sa rozhodnúť doslova do 24 hodín, že a
to relatívne málo, možno 50 000 eur. A hovorí, no nemám odkiaľ to mi požičia, každý má svojich starostí dosť. A hovorí, potom by to môže padne biznis za 100 000 eur a to musím môže vedieť, lebo nemám ich to pomôcť. A naozaj takýchto prípadov je veľa, len to hovorí aj pán profesor, že z tej historickej skúsenosti naozaj musíme aj nabrať trošku viacej odvahy, lebo však pamätníci si viac pamätajú, bývalé Československo alebo aj Slovensko ako také, ale tu sa vyrábalo všetko, od špendlíkové lavičky až po lode lietadla a nemajú tu v podstate takmer nič, čo je naša vlastná produkcia, veľký priemysel popadal, ale tie kapacity aj tie ľudské, možno aj tie výrobné ešte zostali. A pri takých projektoch, ako napríklad ešte raz spomenúť z Babetu, si predstavte, koľko by to naštartovalo pracovných miest, ak úžasné ďalšie odvetvia by sa mohli súdodateľsky napojiť, jednoducho možno do pár mesiacov niekoľko stoviek, 1000 zamestnancov. A takýchto projektov, mimochodom, ak máte možno aj nejaké konkrétne poznatky, by sme radi privítali, keby ste nám prípadne dali tip, aby sme sa mohli o tom spolu baviť, pretože my sme s pánom profesorom Rastlej riešili problematiku toho, že pracujeme na konkrétnych modeloch už niektorých vybraných firiem, kde by sme chceli buď už existujúce firmy, ktoré fungujú a chcú nejakú novú investíciu, ale nemáme to svoje možnosti, aby sme teda rozšírili tú produkciu, alebo má niekto nejaký super nápad, že teda chce oživiť, nemusí to byť len výroba, môže to byť akákoľvek činnosť aj v rámci agrosektora alebo v stavebníctve, že v podstate by sa na nás obrátil a zapracujeme a skúsime do toho pilotného projektu niekoľkých firiem predstaviť tento materiál vláde Slovenskej republiky, teda cez pána profesora Staňeka, aby začal nejakým spôsobom sa uplatňovať naozaj do života tento projekt, pretože nejde to na to, aby sme takisto vrátili čas prázdnymi rečami, ale mňa veľmi inšpiroval znova ten príbeh o tej Babete, lebo poviem pravdu, sám som ju veľmi predával, to bol jeden z mojich prvých obchodov ako mladý chalan, keď som teda dovážal tie motorky a tak ďalej. No a potom sa prestali vyrábať, tak bolo po biznise. Tak som tým pádom musel prejsť na niečo iné. A znova hovorím, že ak to nájde odhľadu, dobre, úvlady, ale tí ľudia musia cítiť, že je to dôveryhodný projekt, len sme v takej teraz fázi, že už tí ľudia naozaj cez tú politiku to vnímame, že neveria takmer ničomu. Môžete prísť so skvelým riešením, hodným Nobelové ceny, ale ak tá apatia bude pokračovať dlhodobo, tak riskujeme naozaj, že ak by sme také niečo podobné malo realizovať ako tento fond, tak bude tomu v podstate môžu pohľadnúť, že tomu nebudú veriť, lebo naozaj už tých riešení bolo veľa ponúknutých, až takmer všetky zlyhali. A teraz ešte na margo tej Európskej únie, europolitiky, eurofondov. Práve toto je jeden z dôvodov, ktorý by mohol aj doplňať tie eurofondy, pretože samozrejme poznáte kofinancovanie nutné, ktoré my veľakrát na úrovni obcí, na úrovni tých firiem konkrétnych nevieme vykryť, pretože tie vlastné zdroje nemáme, ak by sme ich chceli získať zase len z banky, to znamená úver na úver. A ak by kofinancoval niektoré projekty práve tento fond, odpadlo by bremeno záťaž na tých podnikateľov, na tie jednotlivé obce a tak ďalej. Máme dokonca aj starostov obcí, takže vedia, o čom sa bavíme. My momentálne sme dali niekoľko segmentov z toho fondu, ktoré navrhujeme, aby začali fungovať. Pre nás, okrem tej výroby a stojárskeho priemyslu, je veľmi dôležitý práve agrosektor. Viete, na východné Slovensko, keď veľakrát do Košíc, tak vidíte sami na kameri, je opustené mlyny a družstva. Už tak boli sa to stalo, kto ich zrušil, likvidoval, nebudeme sa politikárčiť, to ako nie je význam, ale napríklad starosta, niektoré miestne obce má tam 100 ľudí nezamestnaných, ktorí na tom družstve pracovali. Chce možno aj rozmýšľať, že by ste niečo spravili, že to odkúpiť z prácu konkrétnej podstaty alebo od vlastníka, alebo veľakrát idete aj v Primárskej Sobote mlyn na predaj. Pekné kúpiť, ale nás musíme na niečo mleť, na niečo vyrobiť a tak ďalej. Ale odchádza zobrať všetko peniaze. Obci, tak hoci to neposkytne peniaze rýchlo, každá banka samozrejme už sa dneska po skúsenosti zháči, či to má vôbec význam. Eurofondy sú na dohľade, ale naša predstava je taká, ak príde predstaviteľ obce konkrétne povie na tento fond, povie, áno, mám projekt, obnovíme prvú výrobu rastlín, živočíšno, máme pozemky, mám tam 100 ľudí,
možno aj z tých rómskych skupín, ktorí pracovali na tom družstve zamestnaných, obec bude garant aj toho čerpania tých zdrojov, bude zvýšená samozrejme samostatnosť potravinová, zamestnanosť, nemusíme tých ľudí dotovať sociálnymi dávkami a na druhej strane nebudú motivovaní, nemusia kradnúť tej zemiaky tam je jednému pestovateľovi. Sú to podľa mňa tak jednoduché veci, možno teraz nie je také, že to je moc jednoduché, to by nemohlo fungovať. No ale to funguje. Funguje to vo Francúzsku, funguje to v Nemecku a my, 5 miliónová ekonomika, to sa môžeme zhodnúť všetci, pán profesor, takisto z konzultácií s nemeckými kolegami, čo teda spomínal, ale dokonca takéto niečo by bolo žiaduce ako na Slovensku ako pilotný projekt, pretože takéto malé ekonomike teoreticky nemáte čo pokazať. Takýmto projektom dá sa rýchlo aplikovať, už 80 miliónový trh ako Nemecko, ten samozrejme by mal tie dopady iné, ale keď to funguje u nich, môže to fungovať aj u nás. Sú tu bankári, takisto medzi nami poznám osobne, takisto ma zaujíma ich názor, čo som počul zatiaľ, boli súhlasné stanoviska s menšími výhradami, ale práve o tom sme tu, že každý dokument zaujímavý ten materiál pošle samozrejme na mail a môžete pripomienkovať. Je naša taká spoločná snaha, aby sme vytvorili čo najväčší tlak tej verejnosti, alebo ten dopyt, aby sme ten materiál čo najskôr viedli do života a teda verím, že pán profesor nám to výdatne pomôže. To je to, čo som spomínal na začiatku, že ja som myslel, že ma vyprvadí, že mladý muž, všetko fajn, ale tak neviem, či by to fungovalo. No a sme rozpracovali také podoby, že boli si naozaj veľmi vážne páni z vlády, čo nás teda teší. No a vlastne tu máme tie zdroje financovania rozproporcionované, že asi z čoho by máme presne financovať ten fond 10% štátny rozpočet. Samozrejme, čo vyspieval aj existujúci bankový sektor a takisto aj dôchodkové správcovské spoločnosti by mohli vstúpiť do tohto fondu, pretože takisto aj oni ten výnos musia zabezpečiť nejakým spôsobom a momentálne ho zabezpečujú na zahraničných kapitálových trhoch a akciových trhoch, pretože ten náš slovenský tak nefunguje, pretože tá ekonomika je malá a druhá vec, neexistuje dôvera ani tých občanov voči tú ekonomiku. Po Francúzsku napríklad, ak sa nemyslím, myslím, že na 30 rokov boli niektoré dlhopisy emitované. To znamená, že to je ten signál a dôvery tých obyvateľov, tú ekonomiku v tú krajinu, že investuje do budúcnosti svojich detí. Že vlastne, samozrejme, môže štát ktorýkoľvek skrachovať, ale myslím, že ten štát vždy, konkrétne Slovenská republika, také aktíva a také možnosti garantovania týchto produktov, veď kto iný to môže garantovať, keď je štát. Naša prognoza bola už tento rok bolo 700 miliónov eur, že by mohli byť príjmy toho fondu. Aj kvôli nejakým volebným záležitostiam. Tieto kroky sa nepodarilo naplniť, ale je prognoza, že už na jeseň sa tie pilotné projekty majú spustiť, čo som spomínal, že niektoré tie vybraté firmy, takže dávame to dokopy, aby sme ukázali, že to ide a že to pôjde a že to bude fungovať. Ale samozrejme záleží aj od toho manažmentu, aby bol schopný, aby bol akčný, aby dosplatné peniaze sa neprejedli, takže už asi záverom tohto celého by som poďakoval všetkým aj v svojom mene, ktorí prišli a podporujú naše podujatie a konkrétne pánovi inžinierovi Česnekovi, ktorý bol potom ako jeden z prvých pri takom našom väčšom podnikateľskom projekte v rámci rodiny. A v podstate to človek, ktorý ma veľa naučil a drží mi stránku, dá sa povedať, do dnešných dní aj vďaka nemu, že podporujú túto akciu a našu činnosť. Tak chcem poďakovať takisto ostatným, ktorí podporujú túto akciu. O firme pána Fabuša a pánovi Merníkovi, ktorý za kľúčku vystrieda. A naozaj všetkým vám, lebo naozaj sme tu nie na to, aby sme my tu len diskutovali, ale aby sme aj my počúvali vás, lebo ja hovorím jednu vec, a to je to, čo si na pánovi profesorovi cením, že veľa ľudí si vás neviem vypočuť. Veľakrát môžete prísť s super myšlienkou a keď nie si vypočutý, tak možno ten človek samotný, ktorý nepočúval, tak je ochudobnený a to je tu môj základný motor, že kto nevie počúvať, nevie ani hovoriť. Ale myslím, že pán profesor tým, že je s nami, že jeho prednášky sú tak excelentné a že sa na ne každý teší, to sú aj tým zaujímavé, lebo pán stane počúvať tých ľudí. A
a veľakrát hovoria, že kontroverzný a katastrofista. Ja hovorím, ale nejakých 10 rokov sledujem jeho pôsobenie a ja musím povedať, že žiaľ, na jeho slovo dochádza. To, čo 50 rokmi, tak už dneska je realita a musíme sa prebudiť, aby po 10 rokov nebola realita tá, čo prognozujeme dnes, lebo to už bola takmer nevratná realita. Tam si myslím, že nikto sa nechce dostať. Chceme tu žiť na Slovensku, chceme, aby naše deti, keď aj idú do zahraničia študovať, aby sa mali kam vrátiť a tie svoje myšlienky, tie svoje nápady a to, čo sa vo svete naučili, aby to implementovali, lebo nemajú adekvátny príjem, nemajú podporu, lebo zo štatistík vyplýva, že dneska mladí ľudia už podnikať neexistuje, že to ako sa boja po skúsenosti a tak ďalej. Každý uvažuje v dobrom mieste, najlepšie štátnej správe, najlepšie podľa možnosti ešte v Bruseli, kde sú platíme slušné platy, ale to nie je cesta, lebo keď nebudeme vyrábať, tvoriť tie hodnoty, to samozrejme sa učí na základnej škole, na teórii, tak samozrejme nebudeme mať čo tvoriť ten hrubý domáci národný produkt, lebo ešte na marko toho ja poviem takú perličku, čo teda je to také motto môjho otca, hovorí, že rast HDP počujeme na každom kroku, ale to je teraz v podstate našich ukazovateľov našej ekonomiky. Na danom rastie HDP, keď ľudia nemajú čo do hrnca, lebo je to ten príklad, ako keď dostane muž výplatu, ide do krčmy, je tam veľký hrdina, všetkým poplatí, koľko má peňazí, no ale doma nedal, že keď to majú korunu, tak tí sú hladní. A toto je v podstate maličký obraz žiaľ Slovenska a aj ostatných krajín na Balkáne, že prognozy sú dobré, makroekonomické, a mikroekonomika nefunguje. Čo sa budeme klamať, je to tak. No a ešte tu moju takú obľúbenú vetu, že podnikanie na Slovensku momentálne už nie je nejakým spôsobom naplnení životného sna, tak ako sa hovorí, že americký sen si splní, že bude firmu. Čo je s výnimkami? Je tu vôbec šikovných ľudí, ktorí sa tu ozaj uchytili. Možno to bola aj otázka šťastia a neskutočnej námahy celoživotnej, ale nie každý má k tomu nešťastný to povestné šťastie a tam musí byť nejaká tá pomocná ruka, ako napríklad v tomto fonde. Lebo hovoríme aj z podnikania sa stane každodenné ústavné právo na každodenné dobrodružstvo, pretože doslova na Slovensku podnikať je dobrodružstvo. To máte v zmysle, že ráno stanete, rozmýšľate, čo sa bude, to dneska zaplatí, nezaplatí, s takým úradníkom sa pohádate, lebo 70% času podnikateľská dávaví, to mi dáte všetci za pravdu, behaním po úradoch, odvody, tlačiva, aj keď sa už veci elektronizuje, väčšinou to nefunguje, potom to musíte osobne ho vysvetliť a vlastne nemáte čas podnikať, nemáte čas tvoriť tie hodnoty. Takže musím sa z tohto marazmu pomaličkými krokmi a takýmito odvážnymi, pre niekoho možno nesystémovými, pre nás podľa nás sú to veľmi jednoduché a rýchle kroky je jednoduchosti je krása. Môžeme dostať do slovenskú ekonomiku tam, kam patrí. Doslova by sme mohli byť vývozným artiklom týchto produktov a my by sme mohli byť dokonca aj učiteľom ostatných krajín v rámci tej eurozóny a Európskej únie ako takej. Ako sa z týchto problémov dostať sami, na základe svojich problémov, na základe vlastných skúseností a teda poučenia sa z nich, aby sme toto etablovali aj v ostatných krajinách a myslím, že to je cesta tej humanizácie ekonomiky, ktorá samozrejme je základným pilierom, pretože také ešte moje posledné motto, ktoré sme s pánom profesorom Boze tak voľne pustili v rámci debaty, že ak si budú rozumieť ľudia, budú si rozumieť aj peniaze. Jednoducho, ak si nebudú rozumieť ľudia, ani peniaze si nerozumiejú. To znamená, že je problém. Takže musíme začať prvne pozerať na človeka, až potom na peniaze a nie naopak, lebo to je cesta do pekla. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi Železníkovi. Ja bol spomínané viackrát to meno pána inžiniera Majraníka, ktorý v podstate bude tým posledným rečníkom, ale zároveň on má byť takým tým príkladom z toho terénu, že ako to vlastne vie fungovať, keď to funguje a akým spôsobom to všetko, čo sme sa teraz bavili, môže byť implementované už v tom reálnom podnikaní.
volám sa Milan Majerník, teda vážené dámy a páni. Celá táto odborný seminár začal aj na tému prístupy a riešeniu ekonomickej krízy na úrovni teda Európy a sveta. Už z názvu tohto seminára je teda, že asi sú to skôr výstupy zamerané na makroekonomické riešenie alebo makroekonomické pohľady. Je to, myslím, pán Železník, ktorý hovoril, že môžeme mať toho super dobré makroekonomické pohľady, názory, opatrenia, ale ktoré keď neprejdú dole do tej mikroekonomie, do tej ekonomie z dola, by sa uplatnili, chytili v podstate, tak ťažko potom aj tá makroekonomika môže svet ukazovateľe fungovať. A práve tými predstaviteľmi, nositeľmi tej mikroekonomie sú podnikateľské subjekty, či už z rôznych právnych a vlastnických formách. No a jedným z takýchto v podstate je náš podnik, že budeme hovoriť za podnikovú sféru ako kuchovsko-mäsový priemysel. Isté, že bolo to povedané o období krízy, ktoré je tak hodnotenie v tom období rokov 2008-2010, keď ja si tak najbližšie pôsobila. Neboli sme jediný podnik, ktorý si nešiel aj svoju cestu križne tým spôsobom. Ale ja hovorím o našej ceste. Trošku vám predstaviť našu spoločnosť v podstate. Určite názor, že to sme o kuchovsko-mäsový priemysel. Je to právna forma akciová spoločnosť. Máme nejaký počet akcií v podstate. Pred nami predsedom a predstavenstva aj generálny človek pán Anton Haluš, čo je zároveň najväčším vlastníkom tejto spoločnosti. Áno, pardon, tak to bude. Lepšie počujete, ale nechám sa to učiť. Už ten názvy, čo máme, že ten kuchovsko-mäsový priemysel znamená, že aj právny predmet činnosti je výsledný mäsových výrobkov. Hľadiska výkonnostnej kategórii patrí medzi tzv. Stredné podniky. Trošku z histórie, lebo na toto trošku nadviažem. V histórii teda tiež vidieť, že tá výroba v tom mesovej alebo spásovej mesa v tom púchem okolí v podstate má svoju nejakú históriu od roku 50. Tu by som upozoril na ten rok 76, keď sa spustil ten kombinát, ktorý teda idete po ceste, vidíte, čo teraz v podstate je. Čiže tá novostavba tohto kombinátu, mesokombinátu bola v roku 1906 spustená. Potom by som na tie obdobia v podstate prvej kuponovej privatizácie sa teda upozorniť, kde došlo ako prvé kuponovej privatizácie a potom na rok 2007, kde tá skupina okolo pána Tabuša skúpila majoritný balík akcií od firmy Mároš a v podstate by som tak povedal, že začala sa nová etapa alebo nový vývoj toho kuchovského mäsového v podstate priemyslu. Isté zmenou vlastníckych vzťahov došlo k zmene orgánov spoločnosti. Viete, preto lebo aj ďalší sledok, budem sa trošku odvolávať alebo na taký východiskový rok 2007, keď sme hovorili, že je tu určité prekonanie krízy, keď to tak hodnotíme, že tak najpobližšie posledná v tých rokoch 2008 až 2010, tie jednotlivé roky, a sú v podstate zachytené. Hľadiska sortimentu v podstate vyrábame veľmi široký sortiment, znamená výrobkov, mesa, v podstate veľmi široký. Všetky výrobky sú vyrábané na základe vlastných postupov, osvedčených noriem a takého hoditného nového. Treba si trošku povedať, že ten Tabuša celé tá hodina s veľkom spôsobom, že je to taký aj trochu hodinný podnik. V čom vidíme tú siedlu stránku nášho produktu? No vidíme v tom tej kvalite, ktorá je skutočne dobrá. Prirobené chutí, trvalivosti a myslím, že tá cena našich výrobkov je prístupná. Toto sú také atribúty na ten náš sortiment výrobkov. Prosím vás pekne, hovorím z pohľadu výroby, sami vidíte, že zachytáva ten rok vstupný 2007 a potom 2013, posledný končený rok. Vidíte, že v podstate v jednotlivých tých vybraných druhov sortimentu máme rastúcu tendenciu. Čo sa týka v podstate v tom jedine, to bolo trošku doplnkové, ten smer, potom nechali tak, to sme chceli doplňovať obchody, ktoré patrili pod sieť, ale sme si dali prednosť základným, to spracovanie mesa a výrobe svojich výrobkov. Vo výrobe spolu teda vidíte, že tá výroba skutočne enormne narastla, index narastla iba
skoro 6 násobok. Či to tiež svedčí o tom, teda, že aj v jednotlivých rokoch, kedy takisto bol tento trend výroby v technických náukách rastúci. Prosím vás, na to, aby sme mohli vyrábať a presadiť sa na to logicky potrebujeme smart certifikáty, ktoré sú dané jednak legislatíou slovenskou, bezpečnosťou potravín, hygienu a podobne. Môžem povedať, že všetky tieto atribúty a certifikáty vieme v podstate zabezpečiť. Nakoniec proste aj ten posledný petázovník sa tomu hovorí, že FE6 verzia, to je ako sa najposlednejšia kvalitatívna verzia, ktorú v podstate musíš pri spracovaní mäsa výrobkov ako v podstate spomínať. Takisto sme nositeľia tej značky Solarkol a podobne. Logicky takisto podliehame mnohým veterinárnym auditom, ktoré musíme splňať a spolupracujeme s tými školami. Prosím vás, môžem hovoriť, budem niekoľko takých poznámok. Na tomto slede je, že sme nositeľia ISO noriem. To znamená, že spĺňame slovenskú legislatívu, ktorú musíme. Dokonca, keď sme chceli čerpať fond Európskej únie, jedna z tých požiadaviek bola, že byť nositeľný ISO. OK, to je v poriadku, ale na druhej strane zamiete máme kvalitatívne audity robené z úplných výdavcov. Možno sa potom pýtam, aká je postavenie slovenskej legislatívy vo vzťahu k tomu, že keď my tie externetné redakcie, my to musíme takisto splniť. A často sú tie, v podstate máme legislatívu Slovensku, ale keď chceme plniť, redakciu musíme podať ich kvalitatívne požiadavky. Prosím vás, odbyť, tak výstupom je obchodná politika, znamená, čo predáme v podstate a ako na to ísť. Myslím, že tak, ako som dokumentoval, výroboval, prezentoval, logicky tak výroboval svoj ten obraz predaj. Áno, to potom na tiež sa ukážeme, aj z absolútneho indexového vývoja. Naši najväčšími odberateľmi z portfólia sú obchodné reťazce. Skoro 80% našich výrobkov smeruje v podstate do ich sieti. Je pravda, že ťažké jednanie je niekedy s nimi, s akciami cenami podobne. Na druhej strane nás to nutí robiť kvalitné, promptné a dodržať slovo v podstate. Zas na druhej strane tie platby z ich strany sú, jak sa hovorí, daných termínov zabezpečené. Z hľadiska konkurencie v podstate máme takých dvoch veľkých konkurentov na slovenskom trhu, to je tá skupina Mekong Group z Umelného a bývalý súčasný Tavis Morská Sobota. Okrem toho pôsobia skôr takí menší naši konkurenti, či je ten Zimbabwe, tam sú z východu, alebo z Fama, z Miami a podobne. Ale čo je podstatné pre nás, myslím, za toto obdobie sledované, že náš trhový podiel, ľudovo povedané, predanie trhov získanie je z tých necelých 2% na 27%. Čiže to je to, čo sa to meno presadzuje, kde sa v podstate, tak téma prezentuje, že trhový podiel na Slovensku odhaduje dneska 27%. Príde prehľad, vy to v podstate s tom vidíte, že jednotlivých tých sortimentných takých skupinách v podstate sme išli, tu by som sa upozoril na to, že posledná 2 minulých rokov skončili s tými odbytom hodnote 81 miliónov eur, to znamená asi na 2,5 miliardy v podstate slovenských korún bývalých. My keď sme, tak som spomínal, došli do tohto Púchova, tak ich ročne v roku 2006, ktorý bol ako posledný ukončený, ktorí boli v tom ústavu vedení, bol 5,5 milióna eur, čiže 160 miliónov korún. Vidíte, podľa toho, naše mesačné tržby sú vyššie ako majú v podstate ročne. To tiež dokumentuje ešte ten zostup toho podniku proti vedení. Isté, že veľa sme sa venovali modernizácii výrobnej základny. Za sledovanie obdobia, ako tam uvádzame, investovali cirka 17 miliónov eur do výrobnej základne. Prevažná väčšina prostriedkov bola do aktívnej zložky základných prostriedkov, že to strojov zariadenia, áno. Isté, tá menšia časť bola do stavieb. Keď si pozrieme štruktúru v podstate majetku, tak sa nám zvyšuje podiel bežného majetku, na úkor teda nebežného, čo je ako taký rezervovateľ likvidity. Je pravda, že nám to pomôže Fond Európskej únie. Ako potravinári a teda spracovateľský priemysel potravinársky patríme a môžeme čerpať fondy z tzv. Program rozvoja vidieka Slovenskej republiky v období 2007-2013. Áno? V podstate my, čo sme mali podpísané zmluvy s
teda cez BPAčko a ministerstvo pôdohospodárstva, sme tento nenávratný finančný príspevok vyčerpali na 99,60%. Preto keď niekedy počujeme správy, ako sa čerpajú fondy na Slovensku, tak dávame si otázky. Fondy, akože tak si povedať, isté nám pomohli. Celková hodnota fondov bola asi 5,4 milióna eur. Ale keď si uvidíte, že tam je napísané, že cirka 10 miliónov investovali. Čiže ten rozdiel 12 miliónov, čiže 2/3 z vlastných zdrojov. Na jednej strane nám fondy pomohli, využili sme ich, a na druhej strane, pretože v podstate oni majú väčšinou v našom tomto rezorte refundačný charakter, že my keď sme ich chceli splniť a väčšinou tá doba realizácie bývala 3 roky, 36 mesiacov, my sme to museli úvermi prekryť, ktoré teda boli tých strojov odpisovania aj väčšie ako 3 roky, čiže z toho nám určitá úverová zadržnosť narastla, ale bolo to z týchto podstate fondov. Čiže fondy nám pomohli, ale na druhej strane ten fondí z hľadiska zdrojov musia tie zdroje tvoriť, aby teda tieto veci museli vysporiadať. Jasné, že výnos bol v podstate modernizácie výrobu základe, počtem zamestnanosti, konkurencie schopnosti, pridanej hodnoty ekologické, toto by sa v podstate malo. Potom môžem pri tej modernizácii povedať jedno, všetky tieto peniaze skutočne ešte vkladajú do výrobnej základne. Nejaké naše ľudové kancelárie, také veci to bolo až následne, potom myslím po tej kríze 2011, tak sa to zlepšilo, ale prírodná myšlienka bola tú výrobnú základnú v podstate posielnú modernizovať. Aj tu dneska dostalo na tému zamestnanosť a nezamestnanosť. Základný vzťah ekonomický, ktorý je medzi rastom produktivity práce a prienosťou, my sme, myslím, veľmi dobre plnili a splnili sme. Áno, tam je to v podstate na číslach, ako vidíte. Znovu vychádza z roku toho 2007, že keď bol to prvé, keď sme tam došli, a teda v tomto období, kedy bol ukončený posledný kalendárny rok. Nie tam aj štruktúra v podstate pracovníkov, napísaná teda. Vidíte, že zamestnaní aj u nás ten dopovedené, že nie je nejaký vysoký alebo široký, a dneska pomerne vysoké percento je žien, ale zamestnávajú aj cudzincov, áno. To sú v podstate robenia nejakí Vietnamci na to, aby sme veci, ktoré máme v tejto výrobe, vedeli nejakým spôsobom splniť a zabezpečiť. Toto trošku lepšie je rozvinuté v tejto ďalšej tabulke o porovnaní. Keď si uvedomíte, že v tom roku 2007 tá firma mala cirka okolo 130 pracovníkov, áno, v roku 2011 vykazuje 397. Je to enormný nájsť. Svoj násobok sme teda zvýšili počet pracovných pozícií. Potom nie je to v raste produktivity práce aj teda mzde. Tu by som mal také niekoľko poznámok. Tá prvá je v tom, že keď sme hovorili tam došli, boli 130 ľudí, tak 130 pracovníkov tam pracovali. Tá firma bola v takom ekonomickom stave, že v podstate bola pred konkurzom. To znamená, že my sme, keď sme s pánom Babušom chodili, v 2007 hľadali sme peniaze prvé od bank na rozbehnuté výroby, hlavne čo nás zaskočilo bolo to, že museli sme uplatiť tzv. Povinnú ponuku na prevzatie akcií Národnej banky Slovenska, lebo sa kúpilo viac ako 30 akcií. To bol najväčší problém. A keď sme ukázali som účtovné výkazy, kumulovaná výsledovka hovorila 60 miliónov slovenských korún straty, tak tí bankári sa chytali za hlavu, hovorili, keby sme nás osobne pán Majer, pán nepoznajú, nás nepríjmu. To proste vedia, že developer, energetika, chemický priemysel. Bol problém dostať sa peniaze. Takové sme teda prekonali. Bohužiaľ, po krízi sa došlo na to, že aj dnes sa musí, tak je situácia došla iná. Takže sme možno v takej situácii, že môžeme banku vyberať. Ale chcem tým miestna povedať, 130 pracovných miest sme podržali. Necelých 280 sme zvýšili. A za to obdobie sme ani jeden bonus zo štátu na výtvore práce tam nedostali. Vie to nás trošku boli, keď čítame v novinách, že pracovné mieste sa dopie 20 až 60 tisíc eur, alebo koľko, že potom kde sme boli. Takže v podstate sme, neže vystovali, preto čo pán profesor Stanek hovorí, že v tom sociálnom systéme aj tým zamestnaní asi sa niečo musí robiť. Môžem vám uviesť, môžem také dva príklady. Mali sme informácie, že tí naši konkurenti, ako sa vraví, Primárska Sobota a Humenné, uvoľňujú ľudí. Tak sme tam poslali oficiálne listy na príslušné úrady práce, že tých ľudí príjmeme. Vieme dať ubytovanie, strávu, zadarmo, to je bezplatné veci, zárobiť sa do koľko chce robiť. A dostali sme potom po mesiaci dvoch odpoveď, ďakujem, nikto sa neprihlásil. Alebo druhý prípad sme vyzdali 100 jezdiel ľudom, a
aby došli na pohovor. Na pohovor došlo 56, 16 nastúpilo, 5 zostalo robiť. Čerpáme teraz, jediné, čo má čerpné v roku 2000, začali ten projekt nezamestnaných, ktorý tam je za 21 pre zamestnanie mladých ľudí do 29 rokov. Keď to boli s pánom Halušom v dobrom júli minulého roku na úrade práce po Púchove, tak úrad práce zvolal, by som povedal, tých uchádzačov, ktorí ako splňajú tieto kritéria, tých 29 rokov. Bolo ich 50. A oni hovorili, počúvajte, ja vás všetkých zoberiem, tých 450 eur, to je minimum, koľko budete robiť, vôbec nás zajtra toľko sa robíte. A keď sa tá pracovníčka pýtala, ktorý cen nemôžu nastúpiť, 30 sa postavili. A keď sa pýta, no že sú prázdniny, ja mám dovoleť aj na brigádu. Viete, čo to nie je v poriadku. Tí ľudia mali možnosť, tak sme museli svojím srdcami riešiť. Preto keď som aj pred takto svete ukazoval tých cudzincov, prečo máme Vietnamcov, Rumunov, asi aj z týchto dôvodov. Aj pre nás asi ľahšie, zamestnám lepšie našich Slovákov ako bohužiaľ iných. Ale to, čo z Rumunov, keďže voláčov, v tom si ste není v poriadku. Ja neviem, či to treba pritlačiť, alebo tie dáty uprieť, alebo takto v podstate s tým musím bojovať. To sú niekde praktické skúsenosti, ako to tu v podstate bolo, čo sme museli si prekonať. Poďme trošku ďalej. Prosím vás, hospodárske výsledky. Netvrdím, že máme nejaký vysoký zisk. Vychádzajú v podstate z toho, keď si zoberiete štatistiky potravinárskeho priemyslu, dosť ťažko ten potravinársky priemysel bojuje. My sme rádi, že sa dokázali to vysoké stratové hospodárstvo, ktoré bolo, dostať do plusových čísiel, áno? Dokázali sme prekonať, ako to vidíte, raz podpísov, najmä investovalo, a myslím veľmi rozumné, aj úrokov. Isté, že potrebuje sa peniaze požičať, ale vidíte, ich sprácame, Európy presajú, áno? Z hľadiska finančných ukazovateľov, keby som finančné analýzy, vybral som jediný ukazovateľ, ten model Z-score, ktorý teda hovorí o tom, že tá finančná situácia podnikov sa zlepšuje, má rastie čísla, blíži sa tým doporučeným hodnotám 2,9, to znamená, že podnik ako v budúcnosti nehrozí nejaký bankrot. Ostatné ukazovateľe finančnej analýzy by som hodnotil, kde sú v nejakých štandardoch, ktoré sú v podstate vykazované. Prosím vás, to, čo som hovoril, sa mi pekne možno hovorí, ale dostali sme aj výsledky ocenenia. Prosím vás, to prvé ocenenie, to nás dosť vysoko teší, to je ocenenie Európskej únie, kde boli aj 500 podnikov bez rozdielu vecnej náplne alebo zamerania a my sme obsadili 86 miesto. Ďalšie ocenenie to je ako regionálny víťaz z Milána v minulom roku, potom to bolo ocenenie tak kvalitou v Madride. Ten nás teší, to je ocenenie z Anglicka, mám tu jeden z jeho vyššie, ktorý nám umožňuje, že tento názor ako najlepší podnik môžeme používať 5 rokov vrátane májho roka meno toho nášho generálneho riaditeľa. A potom je to ocenenie, ktoré budem teraz predvedať v Amerike. Čo nás mnohé na slovenskej pôde teší, tam je hodnotenie trendu. Asi poznáte tú štatistiku z tých 100, 200, to každý rok dáva ešte tak novembri, áno? Po tá poslednej novembri minulého roku, teda sme sa umiestnili v rámci potravinárskeho podniku, že najväčšie potravinárske firmy, mesto pracujúcov priemieste na prvom mieste. To nás teší dvojnásobne, lebo z tej nuly, z toho 2,2% pôjde na druhú, dokázali vypracovať tak, že sme mohli tým najväčších svojich konkurentov mekom umenné a spôsobu to dokázali v podstate predbehnúť. Je pravda, náš predstaviteľ, tá predsedáčka súčasí finálových súčastí manažer roka a podnikateľ roka. Prosím vás, mám takéto poznámku máme. Berieme tieto súťaže, asi je to snaha pomôcť slovenskému podnikateľovi, slovenskému možno podnikateľskému prostrediu. Len si myslíme, keď manažérom roka alebo firmou roka má byť dcera, ktorá je 100% matkou zahraničnej matky, tak neviem, či to je prínos toho slovenského podnikateľa. Takisto pomáhajú z neho v tej podnikateľskej sfére, tam tí boli v konkurze, došla nás banka požiadala, tak sme udržali to prenajme 9 mesiacov, aby sa tým sa zadržali. Materiálna pomoc východu slovenského obťahu za to vojne. Tak ďalšia filantronická činnosť z oblasti sociálnej, zdravotnej, školskej, športovej. Napríklad tiež školské, bolo to padlo tu projekt duálny systém. My sa tento rok dohodli so strednou odbornou školou v Púchove aj na Pánskej v Bratislave. Nazvime to pri vytvorení tej odbornosti mesiar, či už v Úderáru alebo v Púchove to s čašníkom jazad, tým teda, že tú teoretickú časť v škole, to prakticky u nás.
My mu zabezpečujeme technický materiál, oblečenie podobne, aj dopravu, dopravné servírovanie. A my sme takto nejaké tie kádry si v podstate získali, také, ktoré pre svoju prácu v podstate potrebujú. V tej sociálnej, keď čas viete počúvať, že benefity zahraničných firiem, keby som dodal benefity u nás, tu máme stravu, majú ľudia zadarmo, majú dopravu, majú vánočné balíčky, večer balíčky, majú v podstate mňa neviem, tak keby sme také veci, ktoré samozrejme. A ubytovať takisto aj, ktorí sú cez poli bezplatné. A už preto ja nedovolím, to stačí, keď si pozriete noviny, tak v podstate sme nám to strašne dobre. Dobre, takže to by som trošku. To je to v podstate to ocenenie z toho Anglicka, ktoré dostali, ktoré hovorí nás teší podľa toho, že je to zaregistrované pre to úradne United Kingdom a môžeme preto tento titul používať, to znamená svoj výrobok, reklamy, preto a podobne. Čo sa naozaj zavezuje, aby sme v tom teraz prvej ceste pokračovali. A teraz, že čo vidíme my, že sme toto dokázali prekonať tú krízu za týchto, myslím, to obdobie 8 až 11, tak otázka je orientovaná na stráženie nákladov, financovanie pod kontrolou, zákaz odberateľ bol našom ako na prvom mieste o tom, pracovná sila, investície v nákladné fondy Európskej únie, kontrola letecká, dennodenná systematická systémová, udržali si značky, meč, meno poslednej firmy. A čo nás teší, je to slovenský podnik, slovenský kapitál, slovenský vlastník, slovenský management. Aj logické to osobnosť na pána Babuša, predstavuje sa Vinár. Tento vedia všetko chcem stamiť a všetky tieto body spraviť, pred ako východiska, ktoré nám umožní to, že môžeme sa dneska dobre o tých výsadkoch hovoriť, o tých príspoch, svetov, ktoré ste tu videli, ale myslím, toto sú východiska z toho, ako sme sa dostali, čo nám aj dáva takú silu, odhodlanie a odraz, že keď asi touto cestou, alebo sa ich budeme držať, máme šancu prižiť vaše v podstate obdobie. Ešte som toto poviem. Chcem sa trošku dotknúť toho, čo hovorí pán Železný. Mali sa možno sa tiež stretnúť s tým fondom, ktorý tu predstavoval. Myslíme si, že podľa jeho východisk, úloh, ktoré má tých funkcií, tých strategických podporných programov, pretože je tam potravinské priemysel, agropriemysel, logicky je to pre nás vítaná vec a asi veľmi by sme podporili. Lebo naše skúsenosti sú takisto, viete, najväčšie problémy máme. U nás sú také dve obdobia, my to nazývame, že žarta, sú to Vianoce a Veľká noc. Viete, vtedy v podstate vieme aj priemerne na trh vyskakujú, ale poznáme, že sú povedal kulinárske a práve špeciality Slovákov, že na tie Vianoce, Veľkú noc, vždy nejaké to budeme sa klobať. Že my sa potom, ak sa priznásili, že kúpiť vstupné suroviny. Keď ich máš, môže jedna s nimi obchodný reťazcami, akciových, dodávkach, podobne, potom sa to dá. A vtedy väčšinou potrebuje predtým finančne. Prevádzkový kapitál určitú časť toho vstupu. A najväčšie problémy s bankami, viete, to pomaly v auguste vybavujeme Vianoce v septembri, lebo nám už peniaze, keď dostaneme novembri, sú zbytočné. A tuto je takéto niečo vítali, že ani to nebolo na také ľahké to je s nimi. Tak hovorím, že teraz sa nám možno banky až ponúkajú, ale keď s nimi jednáme, strašne na tej ľahké tie prevody, prechody strávame, že sa to, viete, nepúchom, ideme rozrečne na kraj. Kraj to dáva do Bratislavy, na svoj ústred a niekedy alebo do Rakúska podávajú miestu. To strašne dlho trvá. A to niekedy, ak sa stráci sa ten kľúč, tam ešte to v podstate do všetkého. Tak tuto my sme to uvítali, že ako spomínali, že vytvorili niečo na spôsobe rizikový kapitál. Mali svoj projekt, tak ako by sme mali a v podstate si ho takto obali. Tak vážení dámy, páni, to je asi všetko z mojej strany a ďakujem vám za pozornosť. Je normálne príjemné počúvať, že to vie na Slovensku aj fungovať, aj napriek tomu, akom prostredí sa tu podniká. Ďakujem pánu Rajeníkovi a ďakujem všetkým vám za to, že ste prijali pozvanie, ale ešte máme jednu veľmi milú povinnosť, ktorú som rád, že vy sa účastníte a teda, že sme už pri tomto bode. Pán profesor na začiatku hovoril aj o kolegyni na Slovensku, ktorá sa venuje alebo venovala a dala dokopy niekoľko myšlienok, ktoré dávajú zmysel a nazvala tieto myšlienky humanizácia ekonomických procesov. V tejto chvíli ja už tu držím knižku, ktorá je v angličtine a ktorá v podstate v nasledujúcich týždňoch bude mať premiéru a aj také turné po Spojených štátoch amerických, pretože nie sú to na svete naozaj takí ojedinelí
blázni, ktorí si uvedomujú tú celú pravdu, ktorá bola povedaná, že pokiaľ si nebudú medzi sebou rozumieť ľudia, tak si nebudú ani rozumieť peniaze. A preto vlastne sem dopredu pozývam autorku tejto knihy, pani Pavlínu Dobrevú Ivanovú. Mám tu napísané, že možno potlesk. Ja sa teda, poďme takto viac vidieť, lebo vy ste okrem iného, že ste šikovná ekonomka, ste krásna žena. Chcem sa opýtať, že naozaj vychádza množstvo ekonomických knížiek, blogov na internete a tak ďalej. Čo bol taký povod, že ste sa dali na to spracovať to myslenie a to vlastne tie vaše myšlienky do takýchto formy knižky? Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, milí priatelia. Ja som strašne šťastná, že môžem dnes stať medzi vami, lebo sa hovorí, že podobné priťahuje podobné. Takže je tu kopec predpokladám nadšencov a kopec myšlenok tu zaznelo. A na vašu otázku, tak viete, bolo v prvom rade nadšenie. Ja som pôsobila aj ako živnostníčka a pracovala som v Národnej banke Slovenska a rozmýšľala som, ako to funguje na Slovensku. A slovo dalo slovo, som sa rozhodla, že nastúpim na ekonomickú univerzitu a zniesla som si už od začiatku so svojou myšlienku pána Karvaša, že bez morálky nie je ekonomika. A mojím oponentom mojej dizertačnej práce bol pán profesor Staník, keď sme začali debatovať na túto tému. A keďže etika a morálka je pre ľudí svojím spôsobom taká, nejak sa tomu stávajú už, viete, ako čo idete moralizovať a tak ďalej, hľadala som nejaké vhodné slovo na to, ako eliminovať všetky tie procesy, ktoré sú šedá ekonomika, čierna ekonomika, nemorálne správanie ľudí, takisto ľudí, ale sú všade, aj vo vláde, aj medzi nami, všetci ľudia, ale keď si nestanovíme určité pravidlá hry, tak nemôžeme ako spoločnosť fungovať ďalej. Takže asi takto. Ja si svoju knižku teda by som veľmi pekne poprosila pána profesora Staníka, keďže som s ním komunikovala celé roky a samozrejme mi poskytoval určité oponentské názory a ma povzbudzoval, pretože ak máte nadšenie a potom aj priatelia, ktorí vás natknú, povedia, že pokračujú v tom, tak jednoducho sa nepýtate, že koľko je kníh na pultoch, koľko je, ale to svoje nadšenie chcete odovzdať. A toto je veľmi dobrá forma z môjho pohľadu. A chcela by som teda povedať, že táto knižka existuje aj v slovenskom jazyku. Vyšla v decembri minulého roku. Vydalo ju vydavateľstvo Ekonom na Ekonomickej univerzite. Táto anglická mutácia teda je z 2/3 podobná a 1/3 podnikateľské prostredie, ktoré v anglickom jazyku je v tejto monografii. A v tej slovenskej potom viac menej som sa venovala Európskej únii a reformám budúcim možným krokom. Takže asi toľko, ak by niekto si povedal, že radšej by si to prečítal v slovenčine, tak na Ekonomickej univerzite tá knižka existuje aj v slovenskom jazyku. Teraz je tak štandardné, že muzikanti robia pokrstíme. Krstníci sú tu hneď dvaja, takže poprosím pána Železníka a pána profesora Staníka, aby prišli sem. A to médium krstiace bude, pozerám, že sú to nejaké mince. Tak mince sú lepšie ako šampanské, lebo ho netreba čistiť koberec, určite. Ten prvý výplačok, ktorý teda som dostal slúbený, že si ho môžem nechať. Kľudne mi to padá na zem. Čiže aha, to sú peniaze vlastne na to. Aby sa mohli sypať peniaze, tak musí najskôr niekto podržať ten základ, aby sa nevysypali na zem, aby sa investovali správne. Takže to je to tá symbolika. Tak poďme na to. A aby sa tie peniaze nestratili, mali sme počínať do fondu, tak preto ich testíme takto. Ešte poprosím pána profesora samozrejme o slovo. Poviem otvorene, že keď sme na to knižku rozmýšľali, tak za mňa to vyzeralo ako taký nesplniteľný sen. No, to by sa už nezbavilo humanizáciu. Ale pretože sme sa strašne dlho na ňou spojili, strašne dlho ju Pavlínka dávala dohromady a nakoniec predsa aj vďaka pánu Železníkovi a nadácii tá knižka vyšla, tak si myslím, že platí jedna vec. Čokoľvek vás v živote postretne, môže byť pominuteľné, ale knižka zostane po vás. O 20, 30, 50 rokov ju máte tu. A
A tá knižka je určité dieťa, ktoré naozaj môže ukázať, že je tu niečo viac ako len nejaký krátkodobý profit, zisk, náhnanie sa za ním a podobne. No a ja osobne ešte ocením jednu vec. Krásna žena, múdra žena, ale aj žena, ktorá je zapálená pre veci, ktoré by mali zaujímať každého z nás. A myslím si, že fakt, pokiaľ to nebude tá humanizácia, tak potom bude veľký problém. No a potom by sme skončili tak, ako máte v niektorých amerických filmoch Gekonzek. Peniaze, všetko ostatné je podstatné. A my sme tie peniaze zabrali do tej misky, sú dôležité, vložíme ich do fondu, ale máme ich podporovať. Nie sú našim vládcom, sú našim sluhom. A to je snad tá myšlienka, ktorá je aj podstatou tej knižky. Ja si myslím, že teraz, keď čokoľvek ešte to nejakým spôsobom navrtali, tak by sme zabili túto myšlienku, čo bolo povedané od pána Staňka. Takže ďakujem vám. Ja vám držím palce v Amerike s touto knižkou. Kedy odchádzate? V pondelok ráno odlietam na 5 týždňov. Tak držíme palce s touto knižkou. Ďakujeme samozrejme občianskému združeniu. Ďakujem pekne, že sme mohli byť účastní tohto projektu. A chcem ešte každému z vás povedať že aby ste ešte zostali na malé občerstvenie a po odchode každý sa vám dostane ako dáček, kde vytlačok knižky darma, takže budete mať aj spomienku na dnešný deň, takže ešte určite zostanete pár minút. Ďakujem. Ďakujem, že som mohla byť účastná tohto projektu a chcem sa menovite poďakovať môjmu otcovi, ktorý ma viedol od začiatku v duchu takýchto humanných hodnôt a pánu Železníkovi, pánu profesorovi Staníkovi a všetkým blízkym, ktorí ste tu za podporu, ktorá vlastne držala moje nadšenie až do konca. Na hodnotách projektu, tak to ešte najmä to sa vždy hodí, že nie a ja. Teda, pán, vy si môžete opäť trošku sadnúť. Ešte pred tým obedom a pred tým, ako si zoberieme tú knižku, ja poprosím Slavka Repaského, ktorý je takým hudobným gratulantom pri tomto krste, to violončelista, umelec, ktorý, aby sme tak nejakým spôsobom ocenili všetky tieto odborné slova a k tomu obedu a vlastne už takému tomu zase ďalšiemu bežnému životu, tak ja si myslím, že pár tónov v klasike v takej špeciálnej úprave tomu len pomôže.
generácii, ktorý tu proste vie, ktorý je v tom mache. Takže ďakujem ešte raz, Slavo. A ešte tiež tu vznikla taká ešte situácia, že vlastne pán profesor tu pozoroval vlastne svojho bývalého žiaka zo školy, Majerníka, ktorý bol jeho žiakom, takže aj to je pekné, že Jalko nepodá ďaleko od stromu a že je dobré si pozorovať vašich žiakov, ktorým sú darí, asi hej, a asi aj vašich kolegov. Ešte raz, priatelia, ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem za to, že ste prijali pozvanie, že ste boli vlastne tu pri tom, čo sa udialo s nami. Takisto chcem poďakovať našim ďalším partnerom, spoločnosťam Metric, CTNSRO, Hotel Platin tu v Bratislave a Harmony School of English z Trnavy. Tak, pekný deň vám všetkým. Dúfam, že sa vám, ako bolo povedané, zahodol taký červík, taký ten dobrý humanitný červík do vašej šedej mozgovej kôry a budeme naozaj o tých ekonomických a finančných veciach rozmýšľať, že nie je to celé o peniazoch a všetci tí, ktorí máme rodiny a žijeme reálny život, to vieme vlastne dávno, len škoda, že tým ľuďom, ktorí sú pri tom rozhodovaní, to vždy nejako usikne a majú pocit, ako keby ich sa ten reálny život netýka, že budú žiť väčšine, ako keby oni nemali deti. Ďakujem ešte raz a dobrú chuť, priatelia, prebrali sme teraz malé občerstvenie. Ďakujem.